Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno vám prajem, je 26. marca roku 2024. No a opäť sa stretávame pri dopoludní na Infovojne a začneme tradične informačným blokom, nech sme v obraze. Čo môžeme dnes očakávať? Prezidentka Vojana vymenuje nových profesorov vysokých škôl. Ministri poľnohospodárstva Európskej únie rokujú v Bruseli. Francúzsky minister obrany Le Cornu vystúpi k vyzbrojovaniu Ukrajiny. Izraelský minister obrany Gallant bude rokovať s americkým kolegom Austinom a britský súd by mal rozhodnúť o vydaní Assangea do Spojených štátov amerických. A začneme Vojanov. Volanie po slobode nemožno umlčať, napísala prezidentka Čaputová pri príležitosti 36. výročia sviečkovej manifestácie. Pripomenula, že ľudia vtedy neváhali vystúpiť ani proti presile totalitnej moci. Pred 36 rokmi 25. marca 88 modlibou a so sviečkami v rukách dali občania najavo svoju túžbu po živote v spoločnosti, v ktorej sú naplnené občianske práva i náboženské slobody, uviedla prezidentka. Keď počas pandémie vyšli ľudia do ulíc, aby teda vyjadrili svoju túžbu po živote v spoločnosti, kde budú naplnené ich občianske práva, tak ste tých ľudí označovali za dezolátov. Však aké pekné. Po zasadnutí bezpečnostnej rady nezvýšila stupeň bezpečnostná rada teroristického ohrozenia, aktuálne vyhlásený druhý zo 4 stupňov. Oznámil to minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok s tým, že teroristický útok v Moskve bol nábožensky motivovaný so zameraním na kresťanskú komunitu. Poukázal na to aj v súvislosti s tým, že v roku 2022 sa na Slovensko dostala vysokoriziková a nebezpečná osoba, ktorú Šutaj-Eštok označil ako teroristu Tadžikistanu. Ten sa v roku 2022 dostal na Slovensko a aktuálne je umiestnený v záchytnom tábore v Sečovciach, pretože nám ho Nemci vrátili. Na Slovensko sa dostal cez slovensko-ukrajinskú hranicu. Šutaj-Eštok uviedol, že vtedajšia slovenská vláda bola dobre informovaná o tom, že tento človek je hľadaný Interpolom a napriek tomu ho nevyhostila na miesto trvalého bydliska. Ide o vysokorizikovú osobu, ktorá sa na Slovensko nemohla ani dostať, ak by štát v roku 2022 fungoval. Dodal s dovedkom, že v Sečovciach môže byť držaný do 20. júla 2024 a potom ho Slovensko vydá buď do Tadžikistanu alebo na Ukrajinu, kde má trvalé bydlisko. Na veľkých podujatiach spojených s Veľkou nocou sa príjmu mimoriadne opatrenia. Monitorovať sa majú napríklad bohoslúžby či obchodné centrá, avizoval to minister vnútra Šutaj-Eštok po pondelkovom mimoriadnom zasadnutí Bezpečnostnej rady. Bezpečnostnú radu zvolali, lebo sa blížia veľkonočné sviatky. Odmietol, že by zasadnutie súviselo s prezidentskými voľbami, v ktorých kandiduje Pellegrini. Rezort obrany očakáva rozhodnutie o obstaraní systémov protivzdušnej obrany v priebehu niekoľkých týždňov. V prípade protilietadlových raketových systémov stredného dosahu vyberá medzi norsko-americkým systémom NASAMS a korejskými systémami, ale aj izraelským systémom Barak. Viacero alternatív zvažuje aj v prípade systémov krátkeho dosahu. Detaily ale ministerstvo nespresnilo. Na rozdiel od bývalého vedenia preferujeme mať vlastnej spôsobilosti v oblasti protivzdušnej obrany oproti len zapožičaným, skonštatoval rezort. Taliansky systém Mamba, tak ten majú stiahnuť zo Slovenska začiatkom apríla, čiže už budúci týždeň. Problém s medveďmi budeme riešiť vytvorením nárazníkových zón v okolí miest a obcí, uviedol minister životného prostredia Tomáš Taraba. V týchto zónach bude povolený odstrel problémových medveďov. Šéf Enviro rezortu povedal, že s riešením prichádza Slovensko, pretože po narastajúcich stretoch medveďov s ľuďmi Brusel nekoná akcie schopne, ale plánuje situáciu analyzovať do roku 2026. Som prekvapený, že nám niekto v Bruseli dnes odkáže, že máme ešte čakať 2 roky, kým si to oni budú analyzovať. My to zanalyzované už máme, skonštatoval s tým, že v najbližšej dobe predstaví vláda nový zákon v tejto oblasti. Vláda nakoniec nebude tento týždeň rokovať o rušení RTVS, ako sľuboval premiér. Ministerstvo kultúry hovorí o množstve pripomienok, ku ktorým sa má vyjadriť legislatívna rada. Minulú stredu Robert Fico tvrdil, že tento týždeň príde legislatívna smršť, ktorá sa mala týkať aj schvaľovania novely o RTVS v skrátenom konaní. Vzhľadom na počet pripomienok a komplexnosť problematiky. Aktuálne pracujeme na dopracovaní nového zákona o Slovenskej televízii a rozhlase s tým, že je potrebné, aby sa s návrhom oboznámila aj legislatívna rada. Predloženie zákona do vlády teda odkladáme do doby, kým sa k nemu legislatívna rada vlády Slovenskej republiky vyjadrí, uviedlo ministerstvo.
Martina Šimkovičová odvolala riaditeľku Medzinárodného domu umenia pre deti Bibiana Zuzanu Liptákovú a generálnu riaditeľku Slovenskej národnej knižnice v Martine Katarínu Krištofovú. V prípade Bibiany využila ministerka zákonnú možnosť odvolania bez udania dôvodu, skonštatovala šéfka tlačového oddelenia Petra Bačínska. Generálna riaditeľka národnej knižnice končí podľa nej vzhľadom na nedostatočné zabezpečenie inštitúcie voči kybernetickým útokom, nedostatočnú ochranu nehmotného kultúrneho dedičstva a pochybenia v manažerskej činnosti. Ak bude Zoroslav Kolár naďalej klamať, Boris Kolár podá trestné oznámenie a bude žiadať náhradu škody. Uviedol to v reakcii pre agentúru SITA potom, ako podnikateľ a právnik Zoroslav Kolár zverejnil ďalšie video, v ktorom uviedol, že je presvedčený o tom, že všetky prípady týkajúce sa kauzy resocializačného centra Čistý deň sa dajú ešte otvoriť. A to nie len trestné stíhanie Borisa Kolára, ale najmä trestné stíhanie Daniela Lipšica a ostatných zúčastnených na výsluchu na generálnej prokuratúre. Tvrdí, že sa pravdepodobne dopustili trestného činu navádzania na krivú výpoveď. Keď budete takto pokračovať a klamať, podám na neho trestné oznámenie a budem žiadať náhradu škody, pretože zavádza a klame, povedal Boris Kolár. Agentúra SITA sa pokúšala získať stanovisko Daniela Lipšica. Poďme na predvolebné tanečky. Peter Pellegrini vyhlásil, že neodmietol diskusiu v Slovenskom rozhlase, ako to tvrdí Ivan Korčok. Ak si lepšie pozriete pozvánku, nájdete tam termín potvrdenia duelu dnes do 12. Takže som ho potvrdil a budem sa na vás v Slovenskom rozhlase tešiť, odkazuje. Kandidáti sa predtým sporili o diskusiu v TA3. Pellegrini tvrdil, že jeho súper ju odmietol. Korčok neskôr vysvetľoval, že ju zvolávali na poslednú chvíľu, keď už mal dohodnutý program. Slovenská národná strana pozvala na stretnutie prezidentského kandidáta Petra Pellegriniho aj premiéra Roberta Fica. Uskutoční sa 2. apríla o 10. v centrále SNS. Cieľom je zastaviť zlo v podobe Ivana Korčoka. Slovenská národná strana je presvedčená, že druhé kolo prezidentských volieb je o boji koalície s opozíciou. Sme presvedčení, že sme povinní spoločne a nerozdielne vyjadriť politický názor, že Ivan Korčok je nepriateľné zlo. SNS si uvedomuje zložitosť situácie, uviedla strana. Štefan Harabín vylučuje, že by vymenil podporu Petra Pellegriniho za kandidatúru na ústavný súd. Som sudca a nikdy som s nikým nekupčil, vyhlásil. Na otázku, či má vôbec záujem kandidovať na ústavného sudcu, povedal, že má záujem vyhrať prezidentské voľby. Keď to nevyšlo teraz, tak to bude o 5 rokov. Raz tie voľby vyhrám. Zopakoval, že svojim voličom nepotrebuje dávať žiadne pokyny, lebo sú to inteligentní ľudia. Osobne tiež nepovedal, koho pôjde v druhom kole prezidentských volieb voliť. Považujem sa tiež za inteligentného, vždy sa rozhodujem so znalosťou veci, dodal. Ak sa Maďari dokážu zaktivizovať, budú voliť Pellegriniho, tvrdí George Dimeši. Neviem si predstaviť, že by som podporil Korčoka, uviedol pre Štandard Christian Foro. Následne dodal, že buď podporí Pellegriniho, alebo nikoho. Definitívne sa však chce rozhodnúť až po stretnutí s oboma kandidátmi. Poďme do zahraničia. Inak vy tam v Českej republike máte, nie politikov, ale prudkých humoristov, zdá sa, že aj nevzdelancov. Máte tam takého ministra pre európske záležitosti, ktorý poskytol rozhovor pre ČT24. Dobre počúvajte. So Slovákmi sme neboli vždy najlepší kamaráti a pripomenul napríklad časy slovenského štátu. Čo? Čo? To je niečo neskutočné. Nemecko zavedie počas majstrovstiev Európy vo futbale od 14. júna do 14. júla kontroly na hraniciach. Cieľom je zabrániť vstupu ľudí, ktorí by mohli páchať násilie. Veď ich tam už kopec takých máte. Ministerka vnútra spomenula islamských radikálov, extrémistov či násilných fanúšikov. Pre mňa je bezpečnosť na Eure prioritou, uviedla ministerka, podľa ktorej sa úrady pripravujú na všetky možné hrozby. Jens Stoltenberg telefonoval s Viktorom Orbánom. Hlavnou témou bola príprava na júlový summit NATO. Dobre sme sa porozprávali s Viktorom Orbánom pri príprave na júlový summit. Bezpečnostné prostredie sa stalo nebezpečnejším. NATO sa posilnilo, uviedol generálny tajomník Severoatlantickej aliancie. A ja som si blbec myslel, že Viktor Orbán je odstrkovaný, nikto sa s ním nebaví. Nebude to hoax, že mu Jens priateľsky telefonoval? Asi hej. Britský súd rozhodne o vydaní Juliana Assangea do USA v útorok. Teda dnes zakladateľ serveru Wikileaks sa dnes dozvie, či jeho posledný pokus o zastavenie vydania zo Spojených štátov, Spojeného kráľovstva do Spojených štátov bol úspešný. Assange sa proti vydaniu bráni viac než 10 rokov. 7 rokov strávil na veľvyslanectve Ekvádoru v Londýne, posledných 5 rokov v prísne stráženom väzení Belmarsh. Washington žiada o vydanie Assangea do USA pre obvinenia zo sprísahania.
pretože zverejnil 100 000 tajných dokumentov týkajúcich sa vojen v Afganistane a Iraku. V USA by mohol byť odsúdený až na 175 rokov väzenia. Veľké mediálne organizácie, obhajcovia slobody tlače, aj austrálsky parlament odsudzujú stíhanie Assangea na základe amerického zákona o špionáži z roku 1917, ktorý nikdy predtým nebol za zverejnenie tajných informácií použitý. Začiatkom marca sa proti jeho vydaniu do USA vyslovil aj nemecký kancelár Olaf Scholz. Ešte raz. Veľké mediálne organizácie a obhajcovia slobody tlače odsudzujú stíhanie Assangea. Len tí naši ochrancovia a médiá čušia ako vož pod chrastou. Vladimír Putin vyhlásil, že za minulotýždňovým útokom na koncertnú halu pri Moskve sú radikálni islamisti. Vieme, že zločin bol spáchaný rukami radikálnych islamistov, proti ktorých ideológií bojuje samotný islamský svet už stáročia, povedal Putin v televíznom vysielaní. Zároveň však opäť zopakoval, že páchatelia sa pokúsili utiecť na Ukrajinu a pýta sa. Samozrejme je potrebné odpovedať na otázku, prečo sa teroristi po spáchaní zločinu pokúsili odísť na Ukrajinu. Kto tam na nich čakal? Dodal. Izraelský premiér Netanyahu zrušil plánovanú návštevu izraelskej delegácie na vysokej úrovni v Washingtone na protest proti pondelkovej rezolúcii Bezpečnostnej rady OSN, ktorá vyzýva na okamžité prímerie v pásme Gazy. Netanyahu obvinil Spojené štáty, že ustúpili zo zásadného postoja, keď umožnili hlasovanie bez toho, aby podmienili prímerie prepustením rukojemníkov zadržiavaných Hamasom. Bezpečnostná rada OSN v pondelok poprvýkrát od začiatku vojny v pásme Gazy schválila rezolúciu, ktorou vyzvala na prímerie v tejto palestínskej enkláve. Spojené štáty, ktoré sú spojencom Izraela a predchádzajúce návrhy vetovali, sa zdržali hlasovania. Izrael ale neukončí vojnu proti Hamasu, kým nebudú oslobodení rukojemníci. V pondelok vo Washingtone to vyhlásil izraelský minister obrany Galant. Nemáme morálne právo zastaviť túto vojnu, kým sú v pásme Gazy stále zadržiavaní rukojemníci. Nedostatok rozhodujúceho víťazstva nás môže priblížiť k vojne na severe, povedal Galant pred stretnutím s americkým poradcom pre národnú bezpečnosť. Spojené štáty sa nedomnievajú, že sa Izrael počas bojov v pásme Gazy dopustil genocídy. Nemenovaný predstaviteľ vlády to povedal agentúre AFP v reakcii na správu osobitnej spravodajkyne OSN pre okupované palestínske územia. No tak z pohľadu USA je 30 000 mŕtvych nič. Oni sa pohybujú v iných číslach pri ich šírení demokracie. Tam to ide do miliónov. Podľa nej izraelská ofenzíva rozsahom a spôsobom vykonania nesie znaky genocídy. Opakujeme svoj dlhodobý odmietavý postoj voči mandátu tejto osobitnej spravodajkyne, ktorá je proti Izraelu zaujatá, dodal predstaviteľ. Spojené štáty patria medzi najbližších spojencov Izraela. Washington v poslednom čase kritizuje niektoré plány vlády izraelského premiéra Netanyahu a napríklad pozemnú ofenzívu v Rafahu. Prezidenti Lotyšska a Estonska vyzvali európske štáty pripraviť sa na možnú ozbrojenú konfrontáciu, rozumej vojnu, s Ruskom. Majú zvážiť všetko od brannej povinnosti a osobitnej dane na obranu až po výrazné zvýšenie vojenských výdavkov. Lotyšský prezident povedal, že európske krajiny sa musia vrátiť k výdavkom z čias studenej vojny a mali by diskutovať o návrate povinnej vojenskej služby, aby sa zvýšil počet príslušníkov obranných síl. Estonský prezident uviedol, že stojí za zváženie zavedenie osobitnej dane na financovanie vojenských nákupov, pričom Európa by sa mala snažiť dosiahnuť minimálne rovnaké výdavky na obranu ako Spojené štáty. Znamenalo by to viac ako zdvojnásobenie súčasnej úrovne. Poďme na Ukrajinu. Ukrajinské síly čelia ťažkej situácii v okolí východného mesta Časov Jar. Rusko sa v tejto oblasti zameriava na svoju ofenzívu, uviedol v pondelok predstaviteľ ukrajinskej armády Oleg Kalašnikov. Situácia v Časovom Jare je zložitá a napätá. Už niekoľko dní, dodal Kalašnikov, povedal tiež, že Rusko v oblasti zvýšilo používanie silných riadených bomb a zhadzuje ich na obývané oblasti a na naše opevnené pozície. Časov Jar leží menej ako 5 km západne od Bachmutu. Moskva v posledných mesiacoch dosiahla na frontovej línii viaceré úspechy, čím posilnila svoju prevahu, zatiaľ čo Kiev zápasí s nedostatkom dôležitej munície od svojich západných spojencov. Ekonomické oddelenie Rada Európskej únie prijala odporúčanie, ktoré nabáda členské štáty Eurobloku, aby do konca marca 2025 pokračovali v znižovaní spotreby plynu aspoň o 15% v porovnaní s priemernou spotrebou plynu v období od 1. apríla 17 do 31. marca 2022. A poďme aj do dlhovej zóny.
Veľvyslanectvá Spojených štátov amerických nebudú vyvesovať dúhové vlajky kanceláriu snemovne reprezentantov pre agendu diverzity, rovnosti a inklúzie zatvorili. Ide o ustanovenie vyplývajúce zo zákona o výdavkoch, ktorý kongres schválil v sobotu a odvrátil ním shutdown krízový režim federálnej vlády. Úrad pre rozmanitosť a inklúziu od pondelka po 4 rokoch činnosti nahradí Úrad pre talentový manažment. Budovy spadajúce pod ministerstvo zahraničia nebudú môcť vyvesiť inú než americkú vlajku. Do zákona o rozpočte totiž reprezentanti zahrnuli ustanovenie o zrušení povolenia z roku 2021, ktorým ministerstvo schválilo používanie vlajok LGBTQ+. Líder parlamentnej väčšiny vládnej strany Gruzínska túžba Mamuka Dinerzadze pondelok oznámil, že vláda predložila návrh ústavného zákona o ochrane rodinných hodnôt a neplnoletých osôb. Návrh ústavného zákona by v prípade prijatia zakázal akékoľvek zhromažďovanie, produkt alebo vzdelávací program, ktorý popularizuje rodiny alebo intimné vzťahy osôb rovnakého pohlavia, adopciu detí osobami rovnakého pohlavia alebo osobami neheterosexuálnej orientácie, zmenu pohlavia, myšlienku, že existujú viac ako dve pohlavia, alebo incest. Zmeny by tiež zakázali akúkoľvek lekársku terapiu pri zmene pohlavia alebo akékoľvek právne uznanie pohlavia pre transrodových ľudí. Po prijatí tohto ústavného zákona bude podľa šéfa strany hlavnej parlament hlasovať aj o zmene článku 30 gruzínskej ústavy, ktorý definuje manželské práva a práva matky a detí. Nový dodatok by mal zabezpečiť, že ochrana rodinných hodnôt a maloletých osôb bude zabezpečená vyššie spomínaným ústavným zákonom. Takto sa Gruzínci do tej Európskej únie nedostanete, lebo to sú západné hodnoty. Zdravotnícke oddelenie Svetu Šibe nemeckému politikovi Heikovi Nussnerovi odmietol lekár predpísať lieky pre odlišné politické názory. Doktorovú reakciu mala vyvolať fotografia v novinách, na ktorej je Nussner so stranickými priateľmi z AFD. Vzhľadom na jasné odlišné politické názory vás žiadam, aby ste si našli iného lekára, ktorému dôverujete, odpísal lekár Nussnerovi, keď ho e-mailom požiadal o predpis liekov. Pre nemecký bulvárny denník Bild lekár povedal, že Nussner mal byť veľmi nepríjemný s náročným a naliehavým správaním. Bývalý Nussnerov lekár má podľa vlastných slov názory, ktoré sú v strede spoločnosti a má právo nepodporovať nedemokratické tendencie. Lieky, o ktoré pacient žiadal, nie sú životu dôležité. Ak niekto potrebuje urgentnú pomoc, samozrejme mu pomôžem bez ohľadu na jeho svetonázor, vysvetlil lekár. Hovorím vám už naozaj, ale že naozaj šibe. No a ešte jedna zaujímavosť. Viceprezidentka Spojených štátov amerických Kamala Harrisová počas návštevy Portorika tlieskala protestnej piesni, lebo nevedela, čo spievajú. Spievali po španielsky. Prestala, až keď zistila, že speváci po španielsky spievajú o nej. Viceprezidentka navštívila Portoriko, aby vyzdvihla kroky administratívy Joea Bidena pri podpore úsilia o obnovu a rekonštrukciu ostrovného štátu. Počas návštevy sa zastavila v komunitnom centre v San Juane. Na videozázname z návštevy komunitného centra je vidieť, ako Harrisová radosne tlieska a usmieva sa, zatiaľ čo portoričskí demonstranti búchajú na bubny a spievajú po španielsky. Keď ju asistentka informovala, o čom spievajú, prestala tlieskať, spustila ruky a začala sa tváriť vážne. Chceme vedieť, Kamala, prečo ste sem prišli, chceme vedieť, čo si myslíte o kolónii, spievali protestujúci a dodali, nech žije slobodná Palestína a aj slobodné Haiti. Asi tak. Predpoveď počasia. Najprv aktuálne počasie na Slovensku. Slnečno všade, snáď len v Liesku hmla. No a začneme na západe. 12 stupňov v Gabčíkove, 11 v Gabčíkove, len 8 stupňov v Bratislave a Kuchyni, 10 hlási Senica a Piešťany, ale aj Nitra, Trenčín 9 aj v Prievidzi, len 7 v Žiari nad Hronom, 10 v Dudinciach, 6 stupňov na Sliači, 2 stupne v Martine, 6,5 stupňa v Žiline, Liesek má len 1 stupeň, mrzne na Kopku, tam je minus 6,5 stupňa, 7 stupňov Celzia v Lučenci, 7,5 v Rožňave, 5 v Telgárte, len 4 stupne v Poprade, na východe najteplejšie
V Košiciach tam je 7 stupňov, ale napríklad v Trebišove len 3 stupne, ako aj v Tisinci a Prešove, 4,5 stupňa Kamenica nad Circhou a plus 1 v Bardejove, takže chladné ráno. No a dnes bude jasno až polojasno, v popoludnejších hodinách na juhozápade postupne až oblačno. V dopoludnejších hodinách niekde ešte sa teraz môže vyskytovať hmla. Denná teplota vystúpi na 9 až 14 stupňov Celzia, na juhozápade územia a juhu Banskobystrického kraja do 17 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 2 stupňov Celzia. Juhovýchodný až južný vietor nám bude pofukovať rýchlosťou 15 až 35 km za hodinu, na západe a severe ojedinele 45 km za hodinu a v nárazoch to môže byť až 80 km za hodinu. No teraz ešte taký slabší vietor na horách nad pásmom lesa, postupne prudký až búrlivý vietor, k večeru až výchrica. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj začnou peťkou, ktorú si práve v tejto chvíli ideme vyhodnotiť. Hlasovali ste počas celého týždňa a takto vyzerá rebríček. Na bronzovej priečke sa umiestnil Robert Fico. Holandská poslankyňa mi povedala, pokiaľ ma nebude vidieť na čele gej pochodu s dúhovou zástavou, tak ma nemôže považovať za lavičiara. Striebornú priečku obsadil náš kamarát Arpi Šoltes. Keď nie si z mesta, tak si jednoducho občan druhej či tretej kategórie. Ja som oveľa skeptickejší k mentalite prevažujúcej väčšiny slovenskej populácie, ktorá žije v prevažnej väčšine na vidieku a v malých mestách, lebo povedzme si, že na Slovensku sme urobili okresné mesta z lokalít, ako je Poltár, Sobrance a podobne, a to je teda ikonický vidiek, sorry, nie mesto. A tam všetky tie hodnoty, ktoré si tu vymenoval, hlavne teda tie, že intelektuálne a spoločenské, no zabudni. Tam, fakt to tam nikoho nezaujíma. A jednoznačným víťazom sa stal protestujúci, ktorý teda bol protestovať proti vláde Roberta Fica a teda vyjadril potrebu, že by sa malo stať niečo veľké, napríklad. Potrebujeme niečo veľké, ako bol kedysi Kuciak, čo tak vyhnal všetkých ľudí do tých ulic. No a vás to vtedy vyhnalo, keď ste to počuli v akčnej peťke, ke telefónom a k laptopom a hlasovali ste. Ľutujeme, nemáte dostatočný kredit pre voľbu tohto smeru. Aha, tak už sme minuli kredit na onom. Musíme dobiť, takže to spravíme inak. Zavoláme z iného telefónu. A ja som si tak hovoril, že už by som tam mal dobiť, keď som mal Janka Baránka na telefóne. A ideme telefonovať z iného telefónu. Voláme Anke. Anka si vybrala možnosť A. Pre tých, ktorí by nevedeli, tak možnosť A je trojmesačný príspevok v telke. Nemáš za čo, Norbert? Rád ti to pripomeniem. A Anke oznámime, že už by si v maili mohla nájsť prístupové kódy. Hej? Nie, nebudem žrebovať ďalšieho. Jednoducho sa spojím s Ankou. Ja ti to vysvetlím, prečo. Pretože Anka si dala tú námahu. Prosím. Dobré ráno. Tu štúdiu Šamorín. Adrián, zdravím. Anka. Jo, Anka, dobré ráno. Teším. No, dovysvetlím Norovi, že aj keby si sa neozvala, tak by som sa s tebou spojil, a pretože tú námahu si dala, hlasovala si v akčnej peťke, bola si vyhodnotená, tak si tú odmenu zaslúžiš. Keď si skontroluješ, Anka, mail, tak už tam máš prístupové kódy. No, obnovoval si, alebo to máme novú pozeračku? Novú pozeračku, ale starého poslucháča. Dobre, Anka, kam sme sa dotelefonovali? Na Slovensko, alebo... Do krásneho Turca. Momentálne som v Martine na bybavačkách a na nákupe. Tak áno, niekto išiel shoppingovať, čo? Tak som mal... Potrebujem novú preukážku na autobus, tak som to spojila aj s nákupom. Tak som mal šťastie, že som sa ti dotelefonoval, lebo keď žena shoppinguje, vtedy nehľadí na nič. To je hrozné. Anka, gratulujeme, tešíme sa z tvojej víry. Ďakujem krásne, a ja sa teším. Do Martina. Pekný Ďakujem. Deň. No, a takto o týždeň, ale nie v utorok, lebo vysielame až od stredy po Veľkej noci. Takže v stredu budem telefonovať jednému z vás, ktorý sa zapojí do akčnej peťky. A môžete hlasovať opäť mailom na adrese ap@infovojna.bz. Do predmetu číslo zvuku, do spravy vás poprosím telefónne číslo a krstné meno a jednu z možností, ktoré si zopakujeme. Možnosť A, trojmesačný prístup k telke. Možnosť B, tričko. Možnosť C, vankúš. A možnosť D, plážovú osušku.
s logom Infovojny samozrejme, aby ste teda mohli plážovať kde si na kameňoch v Chorvátsku. A k tomu, aby ste sa zapojili, potrebujete aj zvuky, však áno. No tak vám ich ponúkam v tejto chvíli. V nedeľu bolo smutné výročie, kedy začali s bombardovaním územia bývalej Jugoslávie naši spojenci zo Severoatlantickej aliancie. Náš vtedajší predseda vlády povolil prelet týchto lietadiel cez naše územie. No a my si to pripomenieme samozrejme aj vo vysielaní, ale chcel by som, aby ste počuli pána Osuského, to sú tí demokrati. A sloboda, solidarita a neviem, kde všade, a to sú tie západné hodnoty, ktoré oni hája. Pripomeňme si, čo v parlamente povedal pán Osuský ohľadom bombardovania. Takže ak Miloševič, zločinec vojnový, ktorý našťastie zdochol v suteréne v Hágu, a myslím, že slušný Srb je rád, že sa zbavil Miloševiča. Tak ako sa slušný Nemec zbavil Hitlera, aj keď je to stálo vybombardované Nemecko. Tak len toľko to na dokola sa opakujúcu rozprávku o chudákoch Srboch, ktoré ako holubice boli bombardované mojou vinou. Neboli mojou vinou, zaslúžili si to. Zvuk číslo 2. No keď prídeš do politiky, tak sa môžeš cítiť ako Alenka v Ríši divov. Takto sa cítil v nedeľu Rudo Huliak v debate na Markíze. Žasnem, keď počúvam kolegov. Ja som totiž to v politike nováčik. Hovorím väčšinou tak, ako mi huba narástla, keď počujem pani Ciganíkov, ako tu rozpráva o tom, ako pán Sulík chcel zastrešiť energie. Je to ten človek, ktorý predal slovenské energie na 5 rokov dopredu na zahraničné burzy. Potom, keď počúvam pani Holečkovú, ako rozpráva Korčokovi, ako nezávislom kandidátovi, ktorého stvoril vlastne jeho politickú kariéru pomaly Smer a je švagor Ševčoviča, tak ja tu normálne žasnem. Ja sa tu cítim ako Alenka v Ríši divov. A ako Alenka v Ríši divov som sa cítil, keď som počul vyjadrenie Igora Matoviča. On vlastne počas toho, ako bol predseda vlády a ako bol minister financií, tak konal zásadne dobro. To fakt? My v čase, keď sme konali, keď sme videli, ako drasticky rodinám narastajú životné náklady, tak sme to považovali za prípadné ohrozenie ľudských práv. Podľa mňa rodina má právo a dupom s deťmi, ktorá vychová deti, žiť dôstojný život. Preto sme predložili tento návrh v skrátenom legislatívnom konaní s presvedčením, že to je v súlade s tým, čo vyžaduje ústava. Vtedy bola unikátna príležitosť na to, aby sme presadili masívnu pomoc pre rodiny, som na to hrdý. A druhá vec, akože podľa mňa aj teda dobre, pritiahnite akokoľvek to za vlasy, ale my sme konali dobro v prospech niekoho, v prospech tých rodín. Ďakujeme ti, Igor. Ty si taký fasa chalan. Zvuk číslo 4. Včera, a všimol si to aj denník N, sme vyzvali Petra Pellegriniho, aby prišiel sem k nám do vysielania. Neviem, či to urobí, neviem. Pretože Peter Pellegrini Robertovi Ficovi a vyčítal pred voľbami, že chodí do alternatívy. Že pravdepodobne veľmi túži nejakým spôsobom zabrdnúť do košiara extrémistických voličov, hlavne rozpadnutých kotlebovcov a podobne. Ja som pána Soroša ani nevidel, ani naživo, ani nejako. No a zvuk číslo 5, druhý prezidentský kandidát, Ivan Korčok. Ivan Korčok si myslí, že voliči Harabina sú rovnako hodnotovo nastavení ako on a že budú voliť jeho. Viete čo? Skúste mi cez tú hudobnú prestávku napísať, tí, ktorí ste volili Harabina, o čo si o tom myslíte? Píšte na ranozavinac.infovojna.bz. Predstavuje vaše hodnoty Ivan Korčok? Pozrite sa, aj oni, myslím si, voliči Štefana Harabina vedia jedno. Vedia, kto som ja, aké mám postoje, ale vedia aj to, že Peter Pellegrini v mnohých ohľadoch má podobné názory, aké mám ja. On vie veľmi dobre, že sa krajina neuberá dobrým smerom. Myslím, voliči Štefana Harabina toto veľmi dobre vedia. Vedia veľmi dobre, že aký je postoj Petra Pellegriniho k mnohým otázkam. A ten zásadný rozdiel je, že moje postoje vyjadrujem, hovorím to, čo si myslím. A podľa môjho názoru toto voliči Štefana Harabina nakoniec budú vedieť zohľadniť, lebo aj oni chcú to isté, čo chcem ja pre Slovensko. Chcete to isté, čo Ivan Korčok? Napíšte ranozavinac.infovojna.bz. Toto bolo 5 zvukov, ktoré vám ponúkam. Jednotku má Osuský, dvojku Huliak, trojku Matovič, štvorku Pele a Korčok číslo 5, mailová adresa ap@infovojna.bz. To je mailová adresa, kde môžete hlasovať. A hlasujeme do útorka do 18.00. Norbert, dobré ráno. Dobré ráno. Ty počúvaj ma, nachystaj takú dlhšiu hudobnú prestávku, lebo darmo pošleš polohu, darmo pošleš fotku budovy,
host zablúdil. Myslel som si, že už bol u teba. No, vidíš to. Keby si mu dal do ruky, keď tam bol naposledy Ariadninu, Nič. Ariadna. Henry by aj to bral, pokiaľ by mala 25 rokov, ale vieš, keby si mu, tak by trafil, by si to namotal pekne, na strom si to mohol dať niekde, tam pri benzínke, vieš, a mohol fičať. No dobre, takže dáme, spravíme to takto. Čak aj tak je už koľko vysoký čas. Aj, ja to tu takto prehodím. Aj, chcel som dať prvú 80-ročnú, ale tak dáme to a potom dáme ju do ďalšej prestávke. Dobre, tak nejakých týchto, čo majú narodeniny, dajme. Ideme na vec. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, Norbert. Dobré ráno, prajem aj ja. To sa pozerám. Dobré ránečko. Môžem sa prihlásiť do vysielania, ako keby išlo do vysielania. Ale však dobre, Henry to... je tu. Zas niečo zle som spravil. No tak ešte si a v dobrej vôli som prišiel. V dobrej vôli, ešte si sa... Budeš obchádzať, priviaz si špagát ku dverám a ťahaj tam k najbližšej benzínke, aby si na budúce trafil. To je môj. A dobré ráno ti prajem, samozrejme. A ja sa chcem vrátiť ku včerajšku, ak mi dovolí pán umelec. A včera a zase musel chudák Šnýdl z oného z denníka im počúvať Infovojnu. Ja mňa by zaujímalo, čo ten chlapec urobil, že ako takýmto spôsobom otrápia. No ale bez ohľadu na to zase klamal, hej, lebo určite im povedal, že počúvaj, to nevadí, že to musíš za trest počúvať, ale klamať musíš, my sme denní gen, my musíme v každej správe aspoň jednu lož zverejniť. Ja by som navrhoval, že od dnes ja, keďže nás označuje pán Šnýdl za prokremelské rádio bez akéhokoľvek dôkazu, tak my môžeme začať označovať denní gen aktuality po prípade SME Markízu za provošingtonské médium, za probruselské médium, proamerické médium, prokongresové médium. Možností je veľa. Toto mne nevadí, ale... Počúvaj ma, Šnýdl, viem, že počúvaš. Veď počúvaj, sporozumie. Ja mám už, čo mi chodia tie e-maily od tých nejakých oných z IQ hľadacieho koníka. Ja mám podozrenie, že to on píše. Počúvajte, čo napísal. Moderátori prokremelského kanálu Infovojna dali verejnú ponuku Petrovi k Pellegrinimu, aby prišiel do vysielania odpovedať na ich otázky. Jasnú podporu mu zatiaľ nevyjadrili. No, a... V prvej relácii po prvom kole volie väčšinou času nadávali na Ivana Korčoka. Moderátor Norbert Lichtner ho nazval, Korčoka, som urazený, mňa nespomenul. Väčšou protislovenskou špinou, než je prezidentka Čaputová. Áno, je to pravda, stále si to myslím a stále za tým stojím. Hej, za týmito mojimi slovami. Ale vráťme sa k tomu. Aby prišiel do vysvetlenia odpoveď aj na ich otázky. Počúvaj, Šnýdl. Ja viem, že vy ste tam sebestrední kretenkovia, my nie sme. Ja som toto nepovedal. Hej. Pellegrini môže byť uprdele, aké ja mám otázky na neho. Rozumieš? Hej. Ja som povedal, že ak Pellegrini chce, aby voliči Harabina, hej, ho volili za 2 týždne, aby prišiel ku nám a aby prišiel ku nám a zodpovedal ich otázky, nie naše. Naše sú, to je irrelevantné, hej. Ale ak chce, to musí osloviť tých voličov a tí voliči majú otázky pre neho a u nás má tu možnosť, aby mohol na ne odpovedať. Nie ide o nás, ani som to nepovedal, pusti si to ešte raz, hej. Možno predtým, než si dáš jointa a pochopíš, čo sa to rozpráva, hej, ako mnohí ďalší. Počúvate, ale počujete niečo iné, čo v tých vašich svetovaných hlavách sa potom objaví. Nepovedal som to, koniec, bodka. Hej, je to lož, čo si napísal. Hej, tuto ma prekvapuje Branislav Škripek, KDH, predtým bol u Matoviča, kritizuje konzervatívcov, ktorí v druhom kole nechcú voliť. Voľba nikoho je voľba Pellegriniho. On bude zo svojej pozície presadzovať veci, ktoré konzervatívci nechcú. Pán Branislav Škripek, a Korčok to chce?
Len tak mimochodom, ja som vyzval, ale tých mailov prišlo, že strach neveľa. Ja som vyzval ľudí, aby mi napísali, teda voliči Harabina, kvôli tomu Korčokovmu vyjadreniu, ale však my si ho môžeme pustiť ešte raz. Prečo nie? Opakovanie matka múdrosti. Pozrite sa, aj oni, myslím si, voliči Štefana Harabina vedia jedno. Vedia, kto som ja, aké mám postoje, ale vedia aj to, že Peter Pellegrini v mnohých ohľadoch má podobné názory, aké mám ja. On vie veľmi dobre, že sa krajina neuberá dobrým smerom. Myslím, voliči Štefana Harabina toto veľmi dobre vedia. Vedia veľmi dobre, že aký je postoj Petra Pellegriniho k mnohým otázkam. A ten zásadný rozdiel je, že moje postoje vyjadrujem, hovorím to, čo si myslím. A podľa môjho názoru toto voliči Štefana Harabina nakoniec budú vedieť zohľadniť, lebo aj oni chcú to isté, čo chcem ja pre Slovensko. No a teraz tých mailov naozaj veľa prišlo, tak poďme na ne. Píše Bohumír, nechcem pána Korčoka za prezidenta. Korčok nikdy. Ivo vie veľké H a malé O, to o tom, čo vieme my. A ja ako volička Harabina určite nechcem to, čo on, Zuzana, napísala. Jozef, ahojte, totálny 3 bodky, držím palce, chlapci. By mi ruka odpadla, keby som toho kreténa mal voliť. Ani ten Pele není košer, ale pôjdem zase 700 kilometrov, bo toho tchora, keby zvolili, tak ma Perun zabije. Jozef z Moravy. Korčoka voliť v druhom kole nebudem, Andrea napísala, nezastáva moje hodnoty. Hodnoty Korčoka. Dobré ráno prajem, ja som volil Harabina, ale hodnoty za predanca Korčoka určite nie sú moje hodnoty. Myslí si, že voliči Harabina sú debili. S pozdravom. Radovan píše, ahoj Aďo, keď toto Korčok vypustil z úst, som si najprv myslel, že si robí srandu. Ale potom, keď to zopakoval viackrát, bol som si istý, že asi fičí na dobrom matroši. Rado Skrupiny pozdravuje. To mi napísala Judita, že to boli silné drogy, čo bral. Má tých ľudí za debilov, to je hej. Celé. Volil som pána Harabina, píše Erik, neviem, na čom pán Korčok fičí, ale ja isto nebudem tohto pána voliť. Nenapĺňa moju predstavu o slovenskom prezidentovi. Adriana, menovkyňa. Včera som volala kamoške tiež voličke Harabina a na tom výtlku Korčoka by sme s ním mali niečo spoločné, že sme s ním mali niečo spoločné, sme sa dobre zasmiali. Dagmar píše, keď som počula, čo Korčok drísta, myslel som si, že sa mi sníva. V žiadnom prípade by som toho pána v okuliároch nevolila, mám iné hodnoty, na rozdiel od PS bandy, veď názory Harabina a toho vojnového štváča sú absolútne rozdielne. Píše Elena, určite môže zabudnúť na také riešenie. Harabinovci majú hodnoty nezlučiteľné s jeho hodnotami. Americký riteľec a vojnový štváč patrí do basy. Volič Harabina, píše ku Korčokovi Jozef, ako volič Harabina odkazujem slovenskej verejnosti. Korčokové mnohé výroky treba znegovať a potom sa to bude viac približovať k pravde. Takže v druhom kole so slzami v očiach volím radšej toho druhého. Ku Korčokovi aj Jozef píše, dobré ráno, súhlasím s jeho vyjadrením, že ho veľmi dobre poznám. Ale smerovanie Slovenska jeho smerom odmietam. Mám úplne opačné predstavy ako Korčok. Ďalšie maily naskakujú. Tuto píše Jana, v žiadnom prípade Korčoka, bohužiaľ, iná možnosť nie, iba Pellegrini so zaťatými zubami, aby Korčok nevyhral. Volila som Harabina, Jana Spiešťan. Ahojte chlapci, v žiadnom prípade nechcem to, čo Korčok, volila som Harabina a určite viem, že Korčok je zapredaná šľapka, ktorá slúži výhradne Bruselu a USA. Je to americký agent. Škoda, že veľa ľudí ani netuší, čo to je zač a idú ho voliť, lebo je taký pekný ako Zuza. Určite ho ako Harabinová volička voliť nebudem. Eva z Budmeric. Maja píše, dobrý deň chlapci, k téme voľby Korčoka. Ja som volila Harabina, tiež všetci známi ľudia okolo mňa a nie ich málo. Môžem so 100% istotou potvrdiť, že Korčoka by som ani ja, ani tí ľudia okolo mňa nikdy nevolili. Jeho prozápadné hodnoty sú cestou do pekla, teraz bohužiaľ musíme voliť za zmenšie zlo. Pellegriniho Korčok klame a vymýšľa si na ovplyvnenie jednoduchších ovcí. Je to človek bez chrbtovej kosti. No tých mailov naskakalo asi 200, takže to, ako sa hovorí, hlas ľudu, hlas Boží. Hej, ale tá pani tam čosi škaredé napísala na toho Korčoka. Už nie, mi to vypadlo, ale prosím vás, ak ho chcete, tak buďte trošku inteligentní a slušní ako ja. Môžete ho kľudne nazvať väčšou protislovenskou špinou než je Čapotová. To vyjadruje všetky atribúty pána Korčoka. Hej? A nebudete vyzerať ako nevzdelanci. Budete vyzerať ako ja. Mm-hmm.
Toto je dobré, Kamila z Považskej Bystrice. Som voličkou Smeru, ale volila som Harabina. Myslela som si, že Harabin sa dostane do druhého kola s Pelegrínim. Vyhral Korčok, čo určite zobudí Pelegriniho zo spánku. Voliť budem jednoznačne Pelegriniho. Sklamaná som z Harabina, že neodporúča voliť Peleho. Tým stratil moju dôveru. Už ho nikdy nebudem voliť. Myslí len na seba, a nie na celý národ. Ja si myslím, že ten Harabin to zaobalil celkom pekne, že moji voliči sú inteligentní a vedia, čo je dobré. Áno, ale tiež vypúšťa kdejaké, aj včera mi ľudia písali, že či mu prepína, že vypúšťa nejaké balóniky zase. Pozrite sa, ako povedal som to včera, to, čo som povedal včera, platí to aj na Harabina. Je úplne jedno, čo ti Harabin hovorí, čo ti ja hovorím, čo ti kdokoľvek hovorí. Choď k voľbám a rozhodni sa sám, čo chceš urobiť. Tým to skončilo. Nepočúvajte nikoho. Áno, presne tak. Hej. Máš svoj vlastný rozum. Podri sa, predseda vlády v minulosti vlastnou hlavou zohnal peniaze. Ty vlastnou hlavou nevieš si z dvoch vybrať. Myslím si, že si vieš. Áno, tuto píše aj Marta. Ja som volila Harabina, ale v žiadnom prípade ja ani nikto z mojej rodiny nebude voliť Korčoka. Nikdy nezabudnem ten jeho odpor v tvári na tlačovke v roku 2022, keď prehlásil, tu máte tých vašich Slovanov. Ak to pán Repčok nájdete, pustite to voličom Harabina a nie len im. Možno to niekde v archíve je. Ja tu niečo, včera som to pozeral a jak sa volá tento Chmelár dal, on, tu len pustím to, Chmelár tam vymenoval, kto je pán Korčok, čo porobil, len aby ste vedeli, hej, tí, ktorí by ste boli, jak by sa to dalo povedať, Jedranko, na váškach, tí, čo by ste boli na váškach, tak a ak vám toto vyhovuje, trošku musím jarčuškovať, ak vám toto vyhovuje, tak potom v poriadku, kľudne ho volte, ale mali by ste mať informácie, nech sa páči. Podobné alebo dokonca rovnaké. Ten, kto je v tejto otázke najviac čitateľný, je samozrejme Ivan Korčok. Ivan Korčok od roku 1999. V nedeľu sme si pripomenuli 25. výročie bombardovania Jugoslávie, kde bol Ivan Korčok zástupcom našej misie pri NATO a vybavoval povolenie, respektíve postoj slovenskej vlády, ktorá povolila prelety bombardérov na územie Jugoslávie. Ivan Korčok od začiatku bol pri každej vojne, ktorú spôsobili Spojené štáty. V roku 1999 podporoval nezákonné bombardovanie Jugoslávie v rozpore s chartou OSN. V roku 2003 už ako štátny tajomník v Dzurindovej vláde na rezorte diplomacie vypracoval stanovisko, ktoré podporovalo zapojenie slovenských vojakov do tzv. Koalície ochotných, ktorá vtrhla taktiež protiprávne do Iraku. Rovnako podporoval aj rozbitie Líbie, intervenciu v Sýrii, v Jemene. Proste tento človek bol vždy na strane vojny a je na tej strane napokon dodnes, pretože podporuje predlžovanie tej vojny na Ukrajine. Dobre, toľko k tomu. Hej. Hej, no, Adrianko nezabúda, nezabúdame, pán Korčok, nezabúdame a nezabúdame. Aj s tou onou mesiarkou z Balkánu. Hej, toto je Korčok a podrite sa, ak vy máte všetky informácie, hej, ak ich máte, hej, a rozhodnete sa napriek tomu, hej, že chcete voliť Korčok, však nech sa páči. Hej. Ale choď, najskôr si zisti, a keď povieš, OK, toto je dobré, a ja to mám rád, takéto, a ja chcem, aby sme boli vo vojne, lebo však tie škaredé Rusie, neviem, čo máš v tej hlave, čo ti tam naklamal Šnídl a ostatní. Fajn. Hej. Ak toto chceš, myslíš, akože čo, že Korčok sa zmenil, veď celú kampaň rozprával to isté, čo robil posledných 25 rokov, takže ako, to sa nie je o čom baviť. Ako jedna vec je pravda, že je čitateľný. Mm-hmm. A už keď sme pri tom, pripomeňme si tie udalosti, a opäť to bude Eduard Chmelár, ktoré pred 25 rokmi sa udiali aj za asistencie pána Korčoka. Mnohí by radi zabudli, ale na toto nesmie...
dovoliť zabudnúť. Pred 25 rokmi 24. marca 1999 o 19.30 zautočili spojenecké vojska NATO na bývalú Jugosláviu. Operácia spojenecká sila bola uskutočnená v rozpore s medzinárodným právom bez mandátu OSN a je najväčším zločinom Severoatlantickej aliancie v jej dejinách. V priebehu 3 mesiacov spojenci zničili 34 mostov, 9 nemocníc, 300 škôl, zbombardovali ropnú rafinériu, rozvody vody, elektrárne a štátnu televíziu, čo Amnesty International označila za vojnový zločin. Bomby Severoatlantickej aliancie zasiahli aj osobný vlak, autobus, tržnicu, čínsku ambasádu či konvoj utečencov. Zbombardované boli továrne na výrobu liekov, topánok, automobilov, elektrospotrebičov či cigariet. Severoatlantická aliancia navyše použila pri náletoch aj zakázané kazetové bomby. Zahynulo pritom 552 srbských vojakov, vyše 2500 civilistov, 5000 ľudí bolo zranených, takmer 1 000 000 ľudí prišlo o prácu a celkové ekonomické škody sa vyšplhali na 30 miliárd dolárov. Tento medzinárodný zločin mal oveľa závažnejšie, ďaleko siahle dôsledky na medzinárodný systém, ako si strojcovia a obhajcovia tejto vojenskej agresie pripúšťajú. Nie ruskou inváziou na Ukrajinu, ale nezákonným bombardovaním Jugoslávie a následným odtrhnutím, alebo ako to hovoria Srbi, ulúpením Kosova, sa začal postupne rúcať svetový poriadok vytvorený po roku 45 a spečatený chartou OSN. Odrazilo sa to aj na bezprostredných reakciách po vyhlásení nezávislosti kosovskej provincie koncom februára 2008. Vtedajší arménsky premiér Sarkisian vyhlásil, že jeho krajina sa bude usilovať o to, aby bol azerbajdžanský región Náhorný Karabach uznaný za samostatný štát. Separatistickí lídri dvoch gruzínskych regiónov, abcházsky prezident Sergej Bagapša a prezident Južného Osetska Kokojty informovali, že v blízkej budúcnosti sa obrátia na Rusko a OSN so žiadosťou o uznanie ich nezávislosti. Predstavitelia Turkov na Cypre sa nechali počuť, že keď Kosovo vyhlásilo nezávislosť, nemajú ani oni na čo čakať. Prezident Republiky Srbskej v Bosne a Hercegovine Rajko Kuzmanovič veľavravne vyhlásil, že na podobný akt, aký práve uskutočnilo Kosovo, čakajú desiatky ďalších regiónov v Európe. Vytvorenie nezávislého štátu albánskej menšiny vrelo privítalo aj Podnestiersko a všetky maďarské menšiny v Karpatskej kotline. Smrteľnú ranu starému svetovému poriadku dala invázia koalície ochotný na čele USA do Iraku. Rozbitie Líbie a vojenská intervencia v Sýrii a Jemene. Čudovať sa, že za týchto okolností Rusko rezignovalo na spoluprácu so Západom, ktorú opakovane bezvýsledne ponúkalo a začalo obnovovať vlastnú sféru vplyvu, môže len patologický pokrytec. Svetový poriadok sme dávno pred konfliktom na Ukrajine rozbili my. Rusi ho už len dorazili. Napokon popredný svetový intelektuál a najväčší žijúci americký disident Noam Chomsky nedávno otvorene vyslovil to, nad čím uvažujem už 2 roky, ale priznám sa, nenašiel som odvahu povedať to priamo, lebo to je síce faktograficky pravdivé, ale voči obetiam cynické. Chomsky upozornil, že v porovnaní s americkou inváziou do Iraku, o izraelskej agresii v Gaze nehovoriac, konalo Rusko až dosiaľ umiernene a zdržanlivo. K rozsiahlému zničeniu infraštruktúry, ako sme to videli v Iraku, na Ukrajine nedošlo. Rusko by to bez pochyby dokázalo, mohlo by zaútočiť na zásobovacie linky v západnej časti Ukrajiny a fakticky ochromiť Kyjev, ale neurobilo to. Keď sa ho novinár spýtal, či tým naznačuje, že Rusko bojuje na Ukrajine humánnejšie ako Spojené štáty v Iraku, Chomsky dôrazne zopakoval. Nenaznačujem to, je to zrejmé. Dokonca aj delegácia inšpektorov OSN musela byť z Iraku stiahnutá, pretože útok Američanov a Britov bol taký krutý, že pod tou extrémnou paľbou sa nedalo existovať. To je ich štýl vojny. Keď Spojené štáty a Británia rozbíjali Bagdad na kusy, išli snáď zahraniční lídri navštíviť Bagdad? Nie, pretože keď Spojené štáty a Británia idú do vojny, rozsievajú hrôzu a ničia všetko, čo im príde do cesty. Komunikácie, dopravu, energetiku, všetko, vďaka čomu funguje spoločnosť. Napokon porovnajte si počty civilných obetí v Iraku a na Ukrajine. Viem si predstaviť, že moralisti dostali v tejto chvíli nervový záchvat, ale pravda nikdy nebýva pohodlná ani príjemná. Vráťme sa však ku Kosovu. Veľmi rozšírenou a zámerne opakovanou demagógiou je mýtus, že bombardovanie Jugoslávie členskými štátmi Severoatlantickej aliancie v roku 1999 vyprovokovali etnické čistky Srbov na albánskom obyvateľstve. A to napriek tomu, že túto falošnú verziu vyvrátil vo svojich pamätiach vtedajší vrchný veliteľ ozbrojených síl NATO v Európe Wesley Clark.
Odcitujme si kľúčovú pasáž z jeho knihy, v ktorej zachytáva rozhovor medzi ním a šéfkou americkej diplomacie Madeleine Albrightovou. Vtedajšia ministerka zahraničných vecí USA chcela poznať názor vojenského experta, ako Srbi zareagujú na vzdušné údery. Albrightová. Čo musíme urobiť? Ako môžeme zabrániť ich útokom proti civilistom? Clark. Nemôžeme urobiť nič. Napriek našim najlepším snahám Srbi zaútočia proti civilistom. Budú to preteky o čas medzi našimi leteckými útokmi so škodami, ktoré im spôsobíme a tým, čo budú robiť, môcť robiť v teréne. V krátkom čase úspejú. Čo teda budeme robiť? Wesley Clark, musíme zväčšiť naše sily, priviesť viac všetkého. Môžeme prevýšiť všetko, čím disponujú, ale nebude to príjemné. Velenie NATO skrátka s masakrami cynicky rátalo. Práve táto pasáž bola dôvodom, prečo žiadal Slobodan Milošević pred Medzinárodným trestným tribunálom v Hágu, aby mohol predvolať a vypočuť ako svedka aj Wesleyho Clarka. Chcel dokázať, že etnické čistky Kosove prebehli až po ukončení a v dôsledku bombardovania Srbska a Čiernej hory. Súd mu to však nedovolil. Celý proces sa tak zmenil na frašku. Politici, skorumpovaní analytici a novinári vykresľovali Miloševiča ako balkánskeho mesiara, demonizovali jeho obraz ako druhého Hitlera, hoci dnes vieme, že je to nielen prehnané, ale že o nič menšiu zodpovednosť niesli aj Franjo Tudžman a v Chorvátsku Izetbegovič v Bosni a Hercegovine a o Hasim Tačim z Kosova ani nehovoriac. Ak si uvedomíme, že ešte v polovici 90. rokov Západ oslavoval srbského prezidenta ako mierotvorcu a človeka, s ktorým sa dá rokovať, na totálnom obrate v jeho vnímaní je niečo patologické. Záhadná smrť Miloševiča vo väzení mnohé otázniky svojsky vyriešila, lebo vďaka mediálnej podpore zmenila obvinenie na rozsudok. Samotný proces bol však z vecnej stránky totálnym fiaskom. Je potrebné uvedomiť si konečne fakty. Norimberský proces s nacistickými zločincami trval 11 mesiacov. Proces so Slobodanom Miloševičom sa za neporovnateľne lepších technických podmienok naťahoval viac ako 4 roky a za ten čas nebol vynesený jediný rozsudok. Proti juhoslovanskému ex-prezidentovi bolo vznesených 66 obvinení z vojnových zločinov v Chorvátsku, v Bosne a Kosove. Ak by bol odsúdený, za čo len jeden z nich, do živote by ho pravdepodobne neminulo. Napriek tomu mu prokurátori nevedeli dokázať nie len to, že nariadil zverstva proti civilistom, ale ani to, že o nich vedel. A ako sa to celé odrazilo v našej politike? Tým najnehadnejším spôsobom. Napriek tomu, že 90% obyvateľov Slovenska s týmto krokom nesúhlasilo, Dzurindova vláda na mimoriadnom utajenom rokovaní povolila prelety amerických bojových lietadiel cez naše územie a potom, čo túto žiadosť Spojených štátov odmietlo nielen neutrálne Rakúsko, ale aj člen Severoatlantickej aliancie Grécko, Slovensko sa tak vedome podielalo na najväčšom zločine Severoatlantickej aliancie. Došlo nielen k flagrantnému porušeniu charty OSN, ale aj k porušeniu samotnej Severoatlantickej zmluvy. Len dvaja ministri našli odvahu, aby sa vtedy zdržali hlasovania. Vtedajší minister spravodlivosti Ján Čarnogurský a minister pôdohospodárstva Pavel Koncoš. Títo dvaja muži by si zaslúžili štátne vyznamenie za to, že zachránili čest Slovenska. Prelety bombardérov na nezákonnú vojenskú agresiu podporil aj vtedajší predseda zahraničného výboru Národnej rady Peter Weiss, ktorý neskôr uviedol, že to urobil na základe vtedajšieho chápania záujmu Slovenska. Vtedajší minister zahraničných vecí Eduard Kukan aj po 10 rokoch, keď už boli známe všetky negatívne dôsledky vojenského zásahu v Jugoslávii, priam fanaticky trval na tom, že vláda sa zachovala správne a aj dnes by postupoval rovnako. Takto cynicky sme obetovali nielen princíp mieru a zásady medzinárodného práva, ale aj slovenskú menšinu vo Vojvodine. Jednou z prvých obetí agresie NATO bol 19-ročný Slovák Ján Kukučka z Padiny, obce vzdialené asi 10 kilometrov od Kovačice. Neochránili sme ani vlastných krajanov. Najšokujúcejším zistením je pre mňa spôsob, akým došlo k povoleniu preletov. Koncoš mi osobne potvrdil, že v čase, keď o tom rozhodovala slovenská vláda, už americké bombardéry prelietávali nad ich hlavami. Znamenalo by to, že sme nerozhodovali ako suverénny štát, ale ako nesvojprávna provincia, že došlo k narušeniu vzdušného priestoru bez nášho súhlasu. Túto verziu nepriamo potvrdzuje aj vtedajší šéf českej diplomacie Jan Kavan, ktorý vo svojich spomienkach uviedol, že generálny tajomník Severoatlantickej aliancie Javier Solana mu v telefonickom rozhovore sucho oznámil, že lietadlá sú už na dráhe a vzlietnú bez ohľadu na to, či to česká vláda dovolí.
Táto tragédia je pre mňa srdcovou záležitosťou, pretože prepadnutie Jugoslávie odštartovalo moje verejné angažovanie sa za mier. Vlastne sa dá povedať, že ma k tomu dokopala moja vtedajšia manželka. Pamätám si to, ako dnes. Pozeral som večer v obývačke nesmierne agresívny prejav Billa Clintona. Manželka plakala v kuchyni a vzlíkala, aby som niečo urobil. A tak som hneď ráno zorganizoval spontánne v uliciach Bratislavy petíciu za zastavenie vojny. Išlo to od srdca. Za niekoľko hodín ju podpísalo vyše 5000 ľudí. Dobre počúvaj. Petičné hárky som zaniesol so svojím kamarátom Ivanom Štefunkom na americkú ambasádu. Áno, dobre počujete, s tým Ivom Štefunkom, ktorý neskôr založil Progresívne Slovensko a dnes ako jeho poslanec obvinuje ministra zahraničných vecí zo zrady našej zahranično-politickej orientácie. Nuž aj také veci sa v živote stávajú. Každý sme si vybrali vlastnú cestu, ja tu jeho rešpektujem, Ivo bol vždy srdcom liberál, ale pre mňa bol vždy najvyšším, priam posvetným princípom mier. Toľko teda Eduard Kmelár, ono je to ešte dlhšie, môžete si to u neho na profile prečítať. Tieto veci si treba pripomínať a jasne pomenovať ľudí, ktorí boli za to zodpovední. Však pán Dzurinda, však pán Korčok a ďalší, ktorí ste za to zdvihli ruky. Boli sme suverénnym štátom? Keď Solana povedal, robte si, čo chcete, lietadla sú na drahe, aj tak vlietnú. Aj tak budú letieť. Klasika. Dobre, obraťme list. Ja len krátke video vám pustím. A toto je dôležité, lebo bavíme sa o budúcnosti. Teda infovojny, Adrianko. Lebo tu pozorne počúvaj a zistíš... Keď nás národnia, či čo? Nie. To už sa nestane. To už sa nestane. Ale počúvajte pozorne. Hej, a tu zistíš, že prečo my nie sme tak dobrí, ako je mainstream, ja neviem, RTVS alebo čokoľvek, hej, ale počúvajte toto. Ja v jeho mene poďakovať viac ako 800 tisíc voličom, ktorí mu dali hlas v prvom kole a chcem povedať, že keď sa pozrieme na ďalšie výsledky, je stále obrovská šanca, aby Peter Pellegrini sa stal prezidentom Slovenskej republiky, pretože on na rozdiel od svojho protikandidáta má kde čerpať, má koho oslovovať a len treba, ako som už povedal na úvod relácie, prizvoliť, nenechať to už na náhodu a v druhom kole 6. apríla prísť. Ako ste správne povedali, ja som si všimol pána Korčoka, čo povedal, on tvrdil v tom svojom rozhovore pre vašu televíziu, že ľudia už aj vidia, že vláda nedodáva to, čo sľubovala, tak ja neviem, teda čo mal na mysli pán Korčok, pretože my sme okamžite dodali 13. dôchodok o výške priemerného dôchodku, to znamená, že každý dôchodca dostane 600 eur, presne tak, ako sme sľubovali. Ešte pred koncom roka sme každému poberateľovi dôchodku vyplatili 300 eur. Do legislatívy, nechajte ma trošku, lebo pán Korčok niečo povedal, do legislatívy už išla legislatíva alebo zákon o tom, že zmeníme minimálnu mzdu tak, že sa bude šplhať k 1000 eurám. Zastabilizovali sme ceny energii, zastavili sme migráciu, takže tu sa všetko robí. A aj pán Korčok, aj títo dvaja páni oproti mne, samozrejme vyrábajú z prezidentských volieb tému, ako keby to bol súboj voči vláde, čo je len dôkazom toho, že čomu má slúžiť prezidentský palác pod vedením pána Korčoka ako nejaké mocenské liberálno-progresívne centrum proti tejto vláde. Čo bude len znamenať ďalší spor medzi vládou a prezidentským palácom? Už toho bolo dosť, pani Jančkárová a pani kolegovia. Už nechceme, už chceme pokoj, už chceme normálnu spoluprácu medzi prezidentom, predsedom parlamentu a vládou ako takou. A jednu vec musím na pána Dubeciho zareagovať, lebo ma prekvapilo. Nie, dovolte, pani Jančkárová, musím doplniť vecne to, čo ste komentovali. Nie, prosím, rešpektujte pravidlá. Vieš, Adrianko, a o tom to je. Oni majú pravidlá. Rozumieš, ak rozprávaš dlhšie ako minútu, pravidlom je asi, že ti Jančkárová skočí do zubov. Hej. Oni majú, ja neviem, aké pravidlá nerešpektoval Erik Tomáš, ale ako možno mi to vysvetlí Jančkárová, tak a nenechá ho dohovoriť. Hej. Alebo musí rešpektovať pravidlá. Tak toto je také, že nikdy sa nestajme mainstreamom, Adrianko. My necháme tých ľudí rozprávať a potom sme takí neatraktívni. Nie sme takí akční ako Jančkárova, alebo tá druhá, jak sa volá, neviem. No, alebo Dýre v Teatrojke. Ja by som to musel hľadať, ale ja to budem vlastnými slovami to prerozprávam, pretože na Teatrojke v debate bol plagiátor Gröhling, novopečený predseda Slobody a Solidarity s Matúšom Šutajom Eštakom. A táto strana, ale však aj progresívci, vyčítajú Robertovi Ficovi, že je populista.
ale rovnaké manipulatívne reči vedú aj či v Saske, alebo progresívnom Slovensku, normálne idú podľa jedného manuálu. Dokonca Gröhling vyhlásil v tej debate po prezidentských voľbách, že ľudia na Slovensku jasne odmietli politiku Roberta Fica a to tým, že vyhral Ivan Korčok v prvom kole. Ľudia jasne odmietli v kroky vlády Roberta Fica. Niečo v tom zmysle. A tam ešte tak sa na neho pozerá, že akože čo? Ako vyše 800,000 hlasov je jasné odmietnutie? Ale tak žijú si vo svojej bubline, majú svoj slovník, hej? Nie, on zase akože neklamal, že teda vyhral Korčok, ale jasné odmietnutie. Korčok získal len 42% hlasov z tých, ktorí prišli k voľbám. Ďalších 58% zjavne Korčoka nemusí. Však? No ale ľudia nevolili len Pellegrina, volili aj iných, takže ako tam Korčok si vystrieľal všetky náboje, Pellegrin, ak bude rozumný, tak pôjde loviť do iných rybníkov, ale to už nechajme na ňom. Poďme to, je jeho rozhodnutie, samozrejme. No. Ideme zahrať trošku. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, Norbert. Dobré ráno, prejme ja každému. Tuto náš host Henry ide hádať. Ako muzikant, to je jeho hrdosť. On chce uhádnuť, čo pred chvíľou znelo v éteri. Dobré ránko, prajem. Dobré ráno. Bola to skladba, originál od Carlosa Santanu, čiže to bol Carlos Santana, ale interpret bol podľa mňa Jose Feliciano. Áno, správne. Prvýkrát som to počul v živote, že on dá tú verziu, ale jeho neopakovateľný štýl. Musíš chodiť častejšie do Infovojny a budeš vzdelaný v hudbe. Áno, vidím to už tak, no. A ale krás, dobre si uhádol. Dobre sa to začalo, no. Ja však mám uši, nie? Ako muzikant. No, teda. Dobre. A ja mám uši, a nie som muzikant. A ja som hluchý ako poleno. Henry, tuto bola taká téma. Inak ja som sa rozhodol, že si nachystám. Ja som tu našiel toľko videí z vyhlásení Korčoka, že ich určite pustím zajtra. To je neskutočné, ako sa krútil pri niektorých teda otázkach. Bude Henry to odvoliť Ivana Korčoka? No chlapi, pekne z hurta. Na čo? Z hurta asi nemám. Však, ale pozri sa, to zase nie je tak komplikovaná. Pred týždňom by to bola komplikovaná otázka, a dnes máš iba dvoch. Takže chcete vedieť. Každopádne. Dobre. Nemusíme, ale keď chceš povedať, povedz. Čiže musím k tomu zaujať takýto postoj. Za prvé, nebudem voliť človeka, ktorý bol členom vlády od roku 2020, ktorá to tu pekne dala dokopy, ako v úvodzovkách, trošku sarkasticky. A ďalšia vec je, že tiež nebudem voliť človeka, ktorý na svoju podporu potrebuje zvolávať ľudí na námestie. To je podľa mňa tak bizarná záležitosť a tak niečo v podstate pre mňa stupidné, že toto nie som ochotný. A takže je logické, že koho budem voliť. Potrebujem, ja by som tam mal rád človeka, ktorý je zmierlivý, ktorý je slušný, ktorý sa nenechá vyprovokovať a ktorý není burcujúci revolucionár, lebo takých tu máme plnú rič. Pardon. No, YouTube. Neurazil som sa, viem, koho si myslel, a neurazil som sa, vidíš. Nejako, na čo túto? Furt, ako robíme nejaké revolúcie, furt nám je horšie, to je zaujímavé. No, takže k svetlým zajtrajškom si myslím, že treba popracovať a byť normálny. To je taká zásada. Dobre, takže Korčoka voliť nebudeš, ale k voľbám pôjdeš teda, hej? Áno, k voľbám pôjdem. Áno, čiže to si to dal na... Elegantne, nie? Na fóroa. Ak niekoho podporím, tak to bude buď Pellegrini, alebo nikto. No a pozor, ale však fóro, ja som bol prekvapený, on veľmi pekne rozprával, ja som si to celé vypočul. No a na konci, keď dostal otázku, že koho, tak to proste pomenoval tie veci. Čiže, áno, a to je napríklad bol tiež človek, ktorý veľmi pekne, napriek tomu, že je dvojjazyčný, možno aj šesťjazyčný, ja neviem, ale každopádne, jeho materinská reč maďarčina, pekne rozprával po slovensky a jeho úvahy boli veľmi fajn. Tak to tiež povedal zhruba tak, ako asi ja teraz. No a počúvajte, ako v mainstreame podsúvajú veci, hej? Tá foro... Neblázni, to prvýkrát počujem. Stalo sa. Foro sa jasne vyjadril, hej, ale počúvajte titulku. Boj o voličov. Kľúčové bude mobilizovať aj odradiť
Pellegrini nemá voličov Harabína istých. Korčok potrebuje Maďarov. No, Korčok to bude viacej potrebovať, nie len Maďarov, hej, ale, ale rozumieš, že takýmto spôsobom to ti tak podsúvajú, vieš, tým Maďarom, chodáci v Dunajskej už teraz majú veľkú hlavu ťažkú z toho, že čo majú robiť, vieš. No, ale veď ide o to, že tam bolo viacero kandidátov, ktorí síce nemali šancu oproti tomuto tlaku, čo je na nich vytvorený od týchto dvoch kandidátov, ale no tak, čo sa teraz, no tak... Harabín si zoberme tak, že Harabín má svojich voličov, a teraz myslím to v dobrom slova zmysle, ale má takých tých svojich ultras, že sú ľudia, ktorí už naozaj majú nervy z toho všetkého, a on oslovil tú skupinu ľudí, ktorí sú už proste veľmi skalopevne rozhodnutí. No tak pochybujem o tom, že oni si povedia teraz, že no oni už nepôjdu voliť, lebo tam bude, dajme tomu, Peter Pellegrini, a ja si myslím, že pôjdu voliť, lebo však oni vedia, že o čo ide, a takisto aj ďalší kandidáti. To, pre mňa táto vec je jasná a len sa nechám prekvapiť. Pokiaľ by to dopadlo inak, jak ja predpokladám, bol by som veľmi prekvapený. Ale že veľmo. Ale títo naši liberáli, ako ja to sledujem pozorne, tú scénu, síce do bratislavskej kaviarne nechodím, raz by ma niekto odfotil, ale oni vytvárajú ten dojem, že ich je viac. Ukážme, že je nás viac. Je no tak... nás viac. Šimečka utekal do Prahy k Fialovi, vyjadril presvedčenie, že Robert Fico nie je celé Slovensko, že väčšina Slovenska je inak nastavená. Tak naučili sa frázy. Čo chceš od nich? Však v živote nepracovali, tak keď už nepracujem, tak sa naučím nejaké frázy, ktoré používam. Samozrejme, však to je politický boj. A keďže vieme, že politický boj už dneska vôbec nemá nič spoločné s nejakým zachovaním demokracie alebo niečo, ako pochybujem, že títo ľudia niekedy čítali Demokrita alebo spísané veci, že čo je to vlastne demokracia, lebo ja som zistil, že my vlastne žijeme demokraciu jedného názoru. Chápeš? To akože jeden názor, ale žiť v demokracii. Teda pre mňa, ale napríklad je demokracia. Sú rozličné názory, sú rozličné pnutia a mala by byť nejaká debata medzi tými subjektami. No ale nie je, keďže žijeme v dobe jedného a jediného správneho názoru. No tak čo môžeme od nich čakať? Však oni sú propagátori jedného, jediného a toho naozaj najsprávnejšieho názoru. Vidíš to? No. Predpokladám, že aj ty, lebo ja určite sa cítim zase ako 18-ročný. Zase tá ja doba sa cítim každé ráno, keď sa zobudím. Zase tá doba sa vrátila. To nemá s tým nič spoločné. Ale zase tá doba sa vrátila. Rozumieš? Tá doba sa vrátila, keď jeden názor je proste, existuje jediný správny a ostatní ste na stiel lietadlo. No, áno, socialistický zväz mládeže, všetci jednotne, ústredný výbor komunistickej strany, všetci jednotne, a všetci potom sedeli v krčme a si rozprávali veci, že tak toto hádam. Nie, takže vtedy to bolo v podstate vtipné a relatívne komické, a dneska to už nie je až také komické. Čiže zase sú úderky, zase sú propagátori, zase sú... ale pochopiteľne, že majú za sebou veľkú silu. No a čo? A teraz? A čo mám ja teraz spraviť? Hovorím, demokracia je o rozličných názoroch. Vás ešte nezakázali? Pokusili sa, nie? Hej. No tak vidíš to. No. Už hej. No, dobre, Henry, ale my sme sa bavili pred vysielaním. Ale aj po vysielaní, keď si to bol prvýkrát. Teda, bol som taký zmierlivejší, ale dnes nebudem. No, že máš pocit, že som nejak utiahnul práve sarkasticko, polokomediálne, že vstupujem do tohto celého, a už vôbec, už keď mám rozmýšľať nad tým, že tá funkcia prezidenta a podobne, ako robí sa okolo toho Rámus, pochopiteľne, tak cynicky by sa dalo povedať, že k čomu nám je táto funkcia, že ja ako už po 60-ke som si užil svoje časy, tak ad absurdum by som ten prezidentský palác odovzdal deťom tak, jak ja som sa tam chodil hrávať. A tie peniaze za financovanie tohto celého molochu by som použil na tie deti, aby sa mali lepšie. Ale to je taká halucinácia moja, čiže to vôbec nič neznamená. Ale keď už prezidenta, tak podľa mňa by mal byť človek, ktorý rozvážne bude konať, nebude robiť kapric, nebude robiť naprieky, aj keď s tým nesúhlasí. Že ide o to, že to by mal byť prezident všetkých občanov Slovenska. A
a nie je teraz proste revolucionár alebo aktivistický. To mám k čomu? Však to mám každý deň. V mainstreame, hoci kde, všetko aktivist. Ja som to zámerne povedal, že, už, že si už nebudeš teda tú servítku nejak dávať pred ústa. Dokonca... No, zostarol som, pozri. Už som sa našiel. Že buď sám sebou, však to boli tie reklamy. Hej. Lebo tuto mám tlačovú správu, čítam, že strana Zdravý rozum, Zdravý rozum povede do eurovolieb jej predseda Jan Baránek. Strana o tom informovala na tlačovej konferencii. Máme právo skúsiť si presadiť vlastný program a nepridávať sa k niekomu z jeho programom, poznamenal Baránek s tým, že chcú presadzovať priority strany v zmysle jej charakteristiky ako kresťanský a konzervatívny politický subjekt. Zároveň odmietol kritiku, že sa nespojili s inými národnými stranami. Dvojkou na kandidátke je Juraj Štubniak, trojkou je Desider Štefunko, nasleduje Štefan Hrušovský, Ema Omerič-Beňová, Martin Činovský, Erik Schmidt, Robert Dohal, Martin Rajňák, Stanislav Béreš, Vladimír Gál, Lenka Flinkingerová, Jan Gbúr, Mária Kapelová a Henrich Todt. Čože? Áno, áno. Ja som na mieste, vlastne na tej kandidátke, na mieste číslo 6. A aby som to uviedol na správnu mieru, to chcete asi počuť. Čo ma to napadlo takto? Áno. No, mne jedného dňa zavolal Juraj Štubniak a mi hovorí, že Henry, ja ťa poznám a nechcel by si s nami do tých eurovolieb? A ja som bez nejakého veľkého rozmýšľania, lebo mne to pripadlo ako taká partizánština, asi 4 dní pred odovzdaním, že to je dobrodružné. Do toho idem, lebo je to, mňa to naozaj zaujíma a zaujalo a hlavne ten program strany sa mi zdal byť veľmi fajn a celkovo ste tieto. Jano Baránek je teraz v Prahe a vybavuje so svojimi partnermi. Tam ide o to vytvorenie aliancie proti Green Dealu. No to som si dovolil teraz povedať strašné veci. Čo je, ja si myslím, že celý ten Green Deal to je, neviem ako to slušne nazvať, je to taká... Tunel. Tak niekto na tom v podstate zbohatne. Samozrejme si môžeme dovtipiť, že kto. A však, veď, pozri sa. Tieto všetky ideológie, ja si pamätám, 90. roky. Kozmopolitizmus. Wow, idem do toho, však som bol mladý. Potom bolo multikulty. Wow, jasné. A všetko toto. Potom boli tiež, a v zásade chvíľku to malo svoj vzostup, a potom to upadlo. A vymyslelo sa niečo nové, niečo šokujúcejšie, niečo... Veď my sme táto civilizácia, čo sme v Európe, však žijeme tu v Európe. 2000 rokov budovala niečo. Zažila si svoje peklo, zažila si svoje vojny, zažila všetko. Ale vedci, umelci, mysliteľia... A my sme to... Po 2000 rokoch zrazu dojde niečo, čo všetko toto zahodí preč, a ideme to postaviť odznovu na úplne iných princípoch. No a to ja si nemyslím, že toto je nejaké, že úžasné. Jako, čiže my to je normálne čistý barbary. My to všetko zrušíme. Neexistuje diskusia, neexistuje nič. Existuje len revolučný posun vpred. A nikto mi nepovedal, mňa naozaj nikto nepovedal výsledok, že kam to vlastne smerujeme, čo tým teraz budeme žiť, aby nemali domy nejakú uhlíkovú stopu. No kto tu má peniaze na to? To budú rozdávať. Štát to bude rozdávať? Alebo to EÚ nám pošle každému a teraz budeme žiť bez uhlíkovo? Veď to je... Však tie uhlíky nakoniec dojdú na to títo géniovia zeleného z Europarlamentu, že však keď ide bicykel alebo tie ich kolobežky, takže idú po ceste a to vytvára uhlíkovú stopu. Však to ja vidím tu na Bratislave. Však na tej cyklotrase plnej neviditeľných cyklistov. Rozumieš? Ale ja ich vidím. Ja som sa naučil ich vidieť. Uhlíková stopa, zrazu je to vo všetkom. A hlavne nie som si úplne istý, totiž to som presvedčený, že to nie je až také niečo nebezpečné. Jasné, vážme si zemeguľu, však sme na nej a každý z nás je tam chvíľku na nejakú obmedzenú dobu, ale buďme aspoň trošku normálni. Lebo týmto vízia, aká je vízia? Predostrel niekto víziu? No jasné, vízia je zakázať spalovacie motory do roku, neviem, 35. No super, a na čom sa budeme voziť? Na balónoch? Si budem nafukovať balón? Vieš, čo je sranda, že toto chce Európa spraviť.
Pozri sa na mapu sveta, čo je Európa a čo je celý svet, kde sa z nás smejú. Pozri si a nájdeš to na internete, ja som to raz Norovi ukazoval, pozeral jak puk, koľko je v tejto chvíli nákladných lodí na moriach. Tak ale to... rozhodne nejdu na konvalinkový olej. Potom si môžeš pozrieť mapu, kde vidíš, koľko lietadiel je v tejto chvíli na oblohe. No? A ty sa máš báť prdnúť, aby si nedostal nejakú daň za uhlík. No však áno, veď toto je to. A čiže kde je tá normálnosť? A veď to sa ukazuje, že to je vlastne biznis. Tak teraz budú mať biznis tí, čo budú robiť elektro. Všetko pôjde na elektrinu. Odkiaľ ju zoženeme? Z uholných nemeckých elektrární. Áno, ktoré si zavreli, potom si zavreli aj jadrové a teraz to znovu otvárajú. Čiže to je vidno, že tam nejaká, proste to sa to tam nespája, tá logika. To sú čo za primitívne otázky. Odkiaľ si vezmeme elektrinu? No zo zásuvky, nie? Ty si odkiaľ bereš? Nie? Z komína, ja zo zásuvky. Co? Takže výborne, no. A hlavne, kto si to bude môcť dovoliť a si kúpiť všetky... Ja som si myslel totiž to, že keď sa, že ideme týmto smerom, že tie auta budú tak dostupné a že budeme zachovávať celú ekológiu a proste všetko, jak nabiť, že budú lacnejšie ako tie auta so spalovacími motormi. No oni sú asi trikrát drahšie. No dobre, ale... A čo toto je? No, ja ti to vysvetlím. Poprvé, však ide no, o to, aby, ťa, si nič, ty... aby si nič nevlastnil a bol si šťastný. S tými elektromobilmi, samozrejme, oni znižujú mobilitu aj ľudí. Ano. A cieľ je, aby ľudia nemali vôbec na to, lebo však nebudú vedieť, čo a jak dobíjať. Ale to je vedľajšie. No ale popri tom, pozri sa, to, každá vojna, každá kríza, hej, čokoľvek oni urobia, hej, tak on nie, že ti len predá ten elektron, najskôr ťa zblbne a uj, ty si povieš, aký si ty fasa čávo, rozumieš, z Bratislavy máš elektroauto, máš Teslu, hej. Ale on ťa popri tom ešte musí aj oholiť. Rozumieš? No jasné, však logicky, a prečo by si to mal mať? On chce mať tvoje, vieš, lebo to je, že peniaze nie sú dôležité. Dôležité sú peniaze toho druhého. No, alebo, myslím. Ešte ďalšia poučka, peniaze nie sú dôležité, dôležité je koľko peňazí. No a tým pádom je to tak, že pozrime sa na to. Pamätáte si ešte Grétu? Nie? Jasne. Obidvaja. V živej pamäti ju máme. Dievčatko. Nie, žena. Dievčatko, ktoré zrazu pobláznila všetkých. Ja nehovorím, že ja mám niečo proti nej. Ona pobláznila všetkých, zrazu ju začali príjmať hlavy štátov a dospelí ľudia. Nie jej rovesníci, ale že dospelí ľudia, dospelí politici. A ona tam chodila a rozprávala proste svoje veci. A jedna z nich bola taká, že čo som si teda ako všimol, že ona bola asi prvý človek, ktorý videl uhlíkovú stopu voľným okom. To som čítal, že toto ona vyhlásila. No, už není Greta tak v kurze, ale možno tak trošku sarkasticky, že na Lúšeme začal vidieť aj ja. Čiže presne na tých bratislavských cyklotrasách tí neviditeľní cyklisti tiež zanechávajú uhlíkovú stopu. Na to by sa bolo treba pozrieť. A však toto je celé blázinec. Pozrime sa aj na... Aj na veď nie sú kádre. To je to, že všeobecne nie sú kádre rozumných ľudí. Ja keď si aj pozriem, a nič zlom však ako vo veškerej vážnosti, ale keď aj americký prezident, samozrejme, teraz je na tom prejave, teraz sa postaví, odreční si svoje a podáva ruky. Lenže tam nikto není. Čiže to je človek, ktorý no zdraví neviditeľných ľudí. Ty vidíš iba uhlíkovú stopu neviditeľnú, ale, nie, ja ale nevidíš vidím, tých ľudí. On tých ľudí vidí. On tých ľudí vidí, už aj ja ich vidím a ja dokonca vidím, že on podáva ruku tým neviditeľným cyklistom z bratislavských cyklotras. Lebo však tak to je. Veď, a možno, že my nevieme niečo, čo oni vedia. Čiže možno sa ten svet hýbe úplne iným smerom. V podstate my ako zaostali v podstate polodezoláti a nevieme si uvedomiť súvislosti, že jak to, na tom, že jak to tým svetom, jak sa to všetko krúti. Asi nám niekto klamal tisícky rokov a je to všetko inak. Aj to som ochotný pripustiť. No. Takže asi takto. Asi som vyčerpal moju kapacitu.
No nie, však si ho ja videl. Ja som ti vravil, že... Ja sa nesmiem, že starý človek spadne, keď ide, veď to je... Veď, však určite je rozumný, no ale... Tak už tak som myslel, že on sa zdraví a ešte sa rozpráva, ale s nikým, však to je úžasné. To je úžasné, to je nejaké novum. Ale hlavne, žije vo svojom svete, on je šťastný. A hlavne v krajine, ktorá, ako my sme sa... sa píše rok 2024, nie? Mm-hmm. No, ale veď... A kam sme to dospeli v rámci toho vzdelania alebo tej nejakej inteligencie alebo akokoľvek, toho zdravého rozumu, tak v 60. rokoch, začiatkom 60. rokov sa začalo lietať do vesmíru a potom na mesiac. A teraz sa dočítam, že NASA nevie dopraviť na mesiac, 50-60 rokov potom, nevie tam pristať. Chápeš? Toto pochopí niekto? Že oni zabudli? Alebo stratili sa plány, ako to bolo pri dnešnej? Mikročipy, všetko dneska ti... Ale už toto je out. Čo to je? Okrem iného, čo tam budeme hľadať na mesiaci? Čo tam budeme hľadať? No na ktorom nevieme pristať. Keď tu je toľko problémov na Zemi, ja tak tam idú miliardy a tu sa živoli. Ja ti vysvetlím, prečo sa tam nedostali Američania znova. No nie je tam ropa. Keby tam bola ropa, neboj sa, už sú tam. Už je tam tak. Inak, keď si hovoril o tom Joe Bidenovi a o tom smutnom pohľade na starého človeka, je smutné, že krajina ako Spojené štáty americké, respektíve demokratická strana zo svojho stredu, nevie vygenerovať skutočnú osobnosť, ktorá by kandidovala na toho prezidenta a tvrdia, že Joe Biden je to najlepšie, čo medzi nimi je. Tak potom aká tá demokratická strana Spojených? Lebo povedzme si otvorene, Spojené štáty majú vplyv vo svete. Hej? Samozrejme. Veľa by o tom vedeli aj naše mimovládky, ktoré sú platené z kongresu. Však áno. Ale človek, ktorý sa otočí a ide podávať ruku niekomu, koho nevidí, po prípade beha za malými dievčatkami a tie hladká, toto má byť človek, ktorý vedie. A vonia, tak, vonia ich vlasy. Vonia vlásky. No ale to hovorím, že nie sú kádre. Kde, kam sa dostala tá spoločnosť, že nevie si vygenerovať zo svojich radov kádre? Henry, nie spoločnosť generuje tých ľudí, iba malá skupina ľudí. Ale globálni hráči, samozrejme. Takže tam ty nepotrebuješ žiadneho mysliteľa, lebo náhodou by to prekúkola a začal by sa ti stavať na zadne. Pozri sa na Orbána, aj, však ten bol tiež jeden z nich. Takže vyberú si vždy takého, ktorý bude opakovať, čo treba opakovať, bude to hovoriť, dajú mu peniaze, aj, a hotová, keď nebude poslúchať, tak ho zničia. A to je celé. Ty tam nepotrebuješ mysliteľov, ako teraz predstav si, že by tá von der Leyenová bola nejaký inteligentný človek. Veď Američanom by to vadilo veľmi. A tak to je fajn. S Pfizerom si urobila kšefty cez muža, má peniaze. Ale však ona bola predtým tiež ministerka niečo, neviem, či obrany. Ale zničila Bundeswehr. Aj. Takže ako, pozrite sa, ako zase ja osobne, ja ju mám rád, pretože, sa mi zdá, že buď Wehrmacht alebo Bundeswehr, niečo z toho, ale proste, ak zničila Wehrmacht, hej, tak pre mňa to je ako pozitívna osoba. Hej. Hej. Ale preto sa teraz robí všetko to, preto idú, to je zase háklivá téma trošku, ale... Hej, treba si uvedomiť jednu vec, ja som to aj nieraz povedal. Ak ty chceš zbúrať starý dom, ktorý si zdedil po starých rodičoch, hej, tak si nezavoláš tam piatich architektov a nedáš im do ruky kladivo. Hej. Tak tam zavoláš niekoho, kto to rozbije a nebude nad ničím rozmýšľať. Rozumieš? Hej. Oni na to, aby zničili to, čo existuje a preformátovali, na to potrebujú hlúpych ľudí. Hej. Proste, tak keď sa tak pozerám... Inteligentný seba, človek chce tvoriť, nie samozrejme, tvoriť a mať nejakú víziu, že niekam to má ísť, kde sú tie plány do budúcna, už dajme tomu len u nás týmto Slovenskom, však, ako kde sa predložili, kto predložil nejakú víziu, že kam smerujeme, kam ideme, to, že ako som teraz, mám byť hovacky spokojný, že sme najväčším výrobcom aut na počet obyvateľstva. Kde to je vidno? Na bankovom účte majiteľa Volkswagenu. Dobre, takže, ale tu kde to je vidno? Kde, čo? A teraz
si zoberme, že oni čo spravili, výborne však EÚ, pochopiteľne, no ale kde sa to odrazilo na nejaké životnej úrovni? To, že máme zateplené fasády, máme všetko, no ale ja som si myslel, že to bude prebiehať už trošku ináč. Že už budeme žiť na nejakom inom stupni vývoja, alebo aj nejakého bohatstva. Podľa mňa chudobneme. Som o tom presvedčený. No a týmito Green Dealmi, a ja som začal s tou politickou stranou Zdravý rozum, tak ide o to trošičku to uviesť do nejakého do nejakej normálnosti. Lebo tam nikto z týchto ľudí, čo sme, nebol, pokiaľ si pamätám, alebo pokiaľ viem, politikom alebo niečím podobným, no ale veď tí politici, no tak to tiež je za trest v podstate. To už ani nie je politika, no. Takže takto. No, a teda, alebo to sa taký nešvar sa rozmohol. Áno. Keď teda, že by sa podarilo a ty ideš do toho, že ťa zvolia do toho Európskeho parlamentu. Ty nastúpiš ako poslanec? No pokiaľ by sa to udialo. By si hrával po bruselských baroch. Jasné, a ja si chcem ísť do Bruselu pozrieť tých géniov, ktorí tam rozhodujú. Ja ich chcem vidieť na vlastné oči. Že čo to tam, ako, kde ich to napadne, pod vplyvom čoho ich to napadne. A samozrejme, ja by som si to strašne rád vychutnal, tak ale tie šance na to, aby ja som sa dostal do Europarlamentu. No, je to, ale to je celé nezdravé. Nikdy nevieš, aj Hošik je tam. No dobre, ale pozri si jeho však. Ja si ho pozerám, ja som človek, ktorý rád vidí týchto ľudí, čo rozprávajú. Veď to je úžasné. To ešte, keď si zoberieš, že on to dobrovoľne rozpráva. Hmm. Za peniaze síce, ale dobrovoľne. A veľmi oduševnenie a dokonca ten smutný výraz. Ja som človek, ktorý chce byť, ako, a ktorý som akože veselý, ale jedno, čo sa mi zdá byť podivuhodné, že keď ja vidím tragédov, že on rozpráva niečo a je to hrozne dramaticky. On podľa mňa chcel byť v mladosti herec alebo niečo a nevyšlo mu to, možno chcel hrať Hamleta alebo nejakého proste smutného hlavného hrdinu, ktorému to nevyšlo. Veď ja sa pozerám na tých ľudí. Oni nemajú, ja mám pocit, ani humor, ani sebaironiu, ani niečo podobné. Tak ja k tomu môžem? Veď ja sa na to kúkam. Tak ja som takisto som bol mladý, takisto hoci, ktorá halucinácia bola pre mňa budem in, lebo tam ide o to, že byť in, byť istým, s tým prúdom, istom dáva, lebo ako, sám ako osobnosť je to ťažké, tak každý si zvolí tú cestu, či ide sám a nejakým spôsobom sa snaží dopracovať sa k výsledku, alebo ide skupinovo. Ale vieš, aj po prúde plávajú len mŕtve ryby. Ale čiže ja týchto tragédov naozaj nemusím, je to dramatické. A pritom sú to tak jednoduché veci. A hlavne všade sa investujú peniaze, všetko sa. Všade idú, hoci kde. No ja sa pýtam, ale a sem čo ide? A vidím, čím ďalej, tým viacej trošičku schudobnených ľudí. To takto? To je v pohode? V roku 2004, kedy sme vstupovali, a bude 20. výročie vstupu do Európskej únie, nás presvedčali vtedy Dzurinda and Kompánia, že teda je to dôležité, do 5, maximálne do 10 rokov budeme na rovnakej životnej úrovni ako v Nemecku, vo Francúzsku, v Británii. Počkajte si, utiahneme si... Ale on hovoril o getách, podľa mňa. On hovoril možno o ľuďoch v jeho okolí. Hej? Dajte Európskej únie ešte 10 rokov a ona stiahne úroveň Nemcov na úroveň Slovenska. A budeme na tom rovnako. Aj takto to malo byť. Hej, budeme na tom rovnako. To už sa deje. No, jasne, že sa stávajú nejakí relatívne neseriózni partneri a oni začali byť veľmi zle na tom. A ja to vidím takto. Nemcom, keď sa začne dariť zle, už to bolo niekoľko príkladov, Nemcom, keď siahneš na životnú úroveň, sa začnú radikalizovať. To je, som presvedčený. To je historická skúsenosť. Presne tak. No, takže, no výborne, tak ideme dobrým smerom. A naozaj, no, to nie, že už začíname byť na smiech všetkým ostatným, ale už s nami aj súcitia. Čo Henry, je ešte horšie? Hej, Henry, ty si ako odo mňa starší, skúsenejší, rozladenejší, precestované, máš toho veľa.
tak ja sa ťa po prestávke spýtam na jednu vec, lebo to chcem, aby mi to bolo vysvetlené, ešte mi to nikto nevysvetlil, takže možno sa konečne dočkám, ale skôr ako príde prestávka, prišla mi tlačová správa z centrály SNS. Slovenská národná strana s druhým kolom prezidentských volieb jasne deklaruje, že plne podporí Petra Pellegriniho. Ivan Korčok je zástupca opozície. Peter Pellegrini má šancu byť prezidentom koalície. SNS je pripravená potvrdiť svoju podporu aktivizáciou svojich členov starostov, čo plne zadeklaruje predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko na budúcotýždňovom koaličnom stretnutí. Zuzana Škopcová podpísaná. No a čo ste čakali? Že... Však ale veď to je nabranie si bodov, získanie určitých percent a potom ich zobchodovanie. A prosím pekne, takže trošičku sa všetci vybláznili teraz, urobili také pnutia a momentálne všetci pôjdu do toho. A zase to bude ako pri parlamentných voľbách, že, no, že to dajú títo. A že či ja s tým súhlasím, alebo nie, ja sa len... Veď to je logické, že... Každý si to zahral teraz na svoju stranu. No a zrazu to dajú jednému, lebo si povedia, že tohto nie, a tí druhí si povedia, ale tohto áno, ďalšieho. No tak, no, čiže pre mňa však on môže byť dobrý chlap, aj všetko v poriadku, myslím, Korčok, ale aj keby si dal zváracké okuliare, alebo hoci čo, tak proste nie, lebo vidím, že ja som už povedal moje dôvody. Poprvé, minister bývalej vlády, a zároveň revolucionár, ktorý potrebuje na to svoje vyťahnuť ľudí na námeste. Na čo nám to je? Čo tým chceme demonstrovať? Že jedna skupina ľudí, ktorých je, dajme tomu, určité percento, teraz bude, ale že non-stop demonstrovať to dokedy? Ale aj to prejde. Aj to bude nuda. Tak jeden už nezabral, už po 10. krát, tak sa vyťahol ďalší kaliber. Tak na budúce to bude ďalší kaliber a takto sa bude vlastne politika pomaly, ale iste robiť na ulici. No ja som zvedavý. Za peniaze zo zahraničia. A to nejde, že či za peniaze, ale to, mne sa to nezdá byť moc bezpečné. Lebo keď sa tie dva tábory raz stretnú na ulici, že sa to podarí... Tak slniečkári skončia. No tak nie, tak to môže dopadnúť ako ultra Slovana a ultra z Trnavy. Lebo na čo je toto dobré? Ja chcem mať tam človeka, ktorý to bude... zmierňovať tieto všetky pnutia, obrusovať hrany a nie proste aktivistu. To už taký aktivista hovorí, máme dosť. Ideme si zahrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň prajem všetkých. Dobrý deň prajem aj ja, každému. A ja dokonca. No, aj áno, áno, aj Henry je tu. A toto bol tiež dobrý gitarista, čo hral predtým. Neviem, čo to tam fajčíš tam v štúdiu. Ja som sľuboval otázku pred pesničkami. A ako som hovoril, si starší, skúsenejší, rozhľadenejší. Ale hovorím, čo? Totiž to zovšadiaľ počúvame o tom, teda najmä z toho liberálneho krídla, že my sme ukotvení na západe a na západ patríme a musíme držať tie západné hodnoty. Čo sú to tie západné hodnoty? Toto mi ešte nikto nevysvetlil. Tak dúfam, že to budeš ty prvý, ktorý mne a našim poslucháčom vysvetlí, čo sú to tie západné hodnoty. Tak ja som už o tom hovoril, že tých 2000 rokov nejakej tradície alebo niečo sa zahodilo. No v podstate jedine, čo zostalo. No tak západné hodnoty sú to vytvoriť si nový trh, vstúpiť do nejakej ďalšej krajiny, mať daňové úľavy, a v podstate a vybrať všetko, čo tam je. A potom ešte rozkazovať... A nahádzať tam všetko, čo nechceš. Áno. No tak lebo, veď si zoberme, že keď padla železná opona, čo ja vôbec to ako neobhajujem, no ale tak čo, prišiel sem tovar zvonku, lebo oni majú totiž to, oni sú takí géniovia, že oni majú jednosmernú cestu. Oni to dajú sem a keď ty to chceš dať tam, no skús ty niečo vypestovať alebo vyprodukovať a daj to tam von. Proste nedostaneš sa. Čiže to sú naše západné hodnoty. A zároveň vymýšľanie všetkých možných bizardných proste nejakých úchylností. Pre mňa sú to úchylnosti trošičku. A možno, že sa vyjadrujem až nejak expresívne, ale nie je to zdravé. Nemá to nič spoločné so zdravým rozumom. Lebo to máš napríklad aj celá tá ideológia LGBT alebo LGBT. Ale veď
nikto predsa nemá nič, ja, a teda osobne ja nemám nič proti, ale to naozaj, proti homosexualite. Čo ja som v tom prostredí vyrastal. Od malička som tam bol, v tom prostredí. Lebo každý dobre vie, že som vyrastal v baletnej rodine. Ale pritom moje názory sú, ja mám rád normálnosť. Prečo? Prečo by... No tak to sa my traja teraz môžeme zobrať, vy dvaja z Infovojny a ja, tak a dáme si kožené slipy, pôjdeme na ulicu. Čo sa stane? Zoberú nás policajti, nie? No ale ako náhle už budeme mať vlajku... Mne by prechladol tak, podvozok, ja som už starší. Tak už, sme už to je legalizované. Čo to je za nezmysel? Veď však bavíme sa o veci, ktorá už tu je tisícky rokov, už neviem odkedy, ale na čo to stavať? Na čo opruzovať spoločnosť s touto ako... A neustály tlak. Lebo. Tak, keď sa zhodneme na tom, že je to normálne, zhodnete sa vy alebo nie? Ja hovorím za seba, že áno, je to normálne. Je to bežné. Nie? Noro, ty mlčíš, Noro. Čo je normálne? No, homosexualita. No, pre nich určite, pre mňa nie. No, dobre, tak ty si proti nám. Ja nie som proti. Ty si homosexuál, tak aspoň teraz po 60 rokoch nám to hovoríš. Nie, ja osobne, lebo... No, keď je to normálne, že sme sa uzhodli nejakým konsenzom, že to je normálna vec, tak na čo ju spomínať? To je rozdiel, ale vieš, rozdiel je, že povedať, že homosexualita je normálna, alebo to, že existujú, že to je normálne, lebo áno, no, dobre, existujú dobre. A hotovo a koniec. Ako tam netreba nič nejakým spôsobom riešiť. Ale na čo z toho vyrábať ideológiu? Na čo? K čomu to je dobre? No, lebo vieš, rozdiel je spoločnosť. No však jasné, že to a je... A keď ju rozdelíš, tak vieš aj veľmi dobre vládnuť. Však. No presne tak. No ale teraz si zober. Tak už som zašiel, som bol v New Yorku pred nejakým rok, alebo rok a pol. Tak dobre, tak je tam... Sú tam tri toalety. Aj pre tretie pohlavie. No len pokiaľ ja viem, tak už kombinácie sú... Už ich je koľko? 74? No veď toto je to, že ktoré je to tretie? No ale však... No, ale, a to je všetko pod jedným? To je, čiže my sme chlapi... Potom sú ženy a potom to tretie je čo? Takže niekto sa môže cítiť byť diskriminovaný. Keď sa niekto cíti ako, čo ja viem, ako mikrovlnka, tak akým právom je so všetkými ostatnými? Akože to je proste jasné. Ak sa cítiš ako mikrovlnka, budeš chodiť čúrať do kuchyni. Koniec, bodka. Do umývadla. Do dresu. Nie, ja len som to tým chcel povedať, že zbavme sa ideologických nánosov, a niečoho, čo je prikazované, že čo treba. Lebo to je naozaj škodlivé. Tá spoločnosť je potom rozdelená. Potom majú dôvod všelijakí aktivisti alebo novinári poukazovať na niekoho, že homofób. Nie je homofób. Je proste, to treba nazvať takto. Je proti určitej ideológii, ktorá je dávaná do popredia. Presne tak, jak som hovoril predtým. Proste byť kozmopolita. Poviem ti jednu vec. Poviem ti jednu vec. Toto platí pre mnohé skupiny ľudí, či už pre policajtov, pre lekárov, aj pre týchto homosexuálov. Drvivá väčšina z nich chcú žiť svoj život a toto nechcú. Proste chcú, aby sme im všetci dali pokoj a oni nech si žijú a robia, tvoria. Nech robia, čo oni chcú. Hej? A že takých poznám kopec. A väčšina drvivá väčšina aj proste sú normálni ľudia. Hej? Ale tu ide o to, že títo ľudia, lebo keby sa ozvali títo ľudia, že my toto nechceme. Hej? Ako jasne, boli by ponálepkovaní vlastnými. Hej? Áno. Ale tak by to zmizlo celé. Rozumieš? No, ale my sa nebavíme teraz o skupine, teda o všetkých homosexuáloch, ktorí toto pretláčajú. Bavíme sa o tom, že heterosexuálna banda špinavcov využíva maličkú menšinu medzi homosexuálmi, aby rozdelila spoločnosť. Toto nerobia teplí ľudia, rozumieš? Áno, toto robia naši. Áno, áno, s tým súhlasím. No a tí teplí, ktorí sú normálni, by sa mali ozaj povedať, že nie, ďakujeme, my si z tohto neprosíme. My chceme žiť normálny život, dajte nám pokoj. Rozumieš? Oni by sa mali ohradiť. Toho, je tu perspektíva toho, že aj toto, za chvíľku však bolo Black Lives Matter, nie? Však, no. A už ani o tom sa nehovorí. A za chvíľku sa prestane hovoriť o tejto téme, dúhovej. A zase sa vymyslí niečo nové. No lebo však keď niekto poberá peniaze, dajme tomu aj v tom Bruseli, no tak zase vymyslí nejakú novú chýmeru. Zas to bude len cielené, aby vznikla polemika
Ale keby aspoň vznikla polemika, hovorím, keby aspoň boli nejaké diskúzie o niečom, čo je... Čo posúva spoločnosť čo posúva. Ďalej. Ale nie, že sa vytvorí teraz dogma. Ja som proti... Ja som si užil svoje veľkú časť svojho života za sociku. Ja nechcem už dogma. Ja to nepotrebujem. Ja chcem, aby sa žilo normálne, aby sused suseda zdravil, aby sme boli všetci v pohode. Lebo aj napríklad ten Facebook a tieto sociálne médiá. Ale to ja vidím, to je samé blbnutie. To je tak znepriateľené, že... A čo teraz spravíme? Aby nebolo znepriateľené, zakážeme? Však musí byť nejaká osveta spoločnosti, musí byť niečo normálne. A hlavne, vieš, čo je hlavný problém? Že ja si pozerám parlamentné debaty, ja som asi masochista, ja si to pozriem. Cvičím si na gitare a zároveň si pozerám. Tak teraz tam vystúpi náš génius z Trnavy a v podstate hrubým spôsobom urazí predsedu parlamentu. Rozpráva tam niečo o orientácii alebo o niečom. O červených tangáčoch. Čo je úražka, ale nikto z tých veľkých progresívnych mysliteľov sa nepostaví a nepovie, tak pozor, toto ale už ste si dovolili no, veľmi vidíš, veľa. A tu je dôkaz, o toto, čo teraz hovoríš, je dôkaz toho, že aj tí progresívci majú nejaký homosexuálom, nejaký LGBT na háku. Iba no, vás používajú. Používajú presne, na svoje politické využívajú. Ciele. Áno. Tak, presne. No lebo za normálnych okolností sa postavím ako slušný človek, poviem, no tak nehnevajte sa, ale toto je. Za prvé sme tu v parlamente, nie sme tu v nejakom staničnom bufete a uvedomte si, že my tu hlásame nejakú ideológiu a vy to nakoniec tu na svojim nejakým hanlivým spôsobom to všetko zrušíte. Nie, oni sú ticho. A zrazu to nevadí. Zrazu to nevadí. Mňa tiež pobavilo, tuším, Grehling to bol v debate s niekým, a teraz by som klamal s kým, tá vyzýval na slušnosť k ženám, hej, a potom ako zaútočil na Šimkovičovu. Že pochopiteľné. Že nerozprávajte tu ako v televízii Slován u Šimkovičovej. A ja si to pamätám. A 10 minút predtým obhajoval ženy. No jasné, no však, ale to je to, že oni sú napapagajovaní, naučení, majú svoje poučky a teraz to dávajú do éteru, lebo sú, ako nie na výslni, ale že sú na obraze. A však to bolo predtým s predošlou ministerkou, ešte čo bola pred pani Milánovou, ešte predošla ministerka, tak tiež si s nej robili všetci srandu, že razu videli tam v nejakých čižmach alebo niečo, pri tom sa je vraj premočili topánky, tak si dala čižmy. A samozrejme hejty, no lebo ona nebola akože jedna z nich. Čo toto je za hovadinu? Však, a my nevieme vôbec rešpektovať to, že niekto teraz príde a robí si to po svojom, tak a teraz budeme útočiť, ale čo... Keby to bolo normálne, keby to boli zdôvodnenia, ale to sú všetko hejty, to sú všetko nenávistné prejavy. Tak ale keď sú nenávistné prejavy proti, ja neviem, niekomu, kto je v SNS, tak je to v poriadku. Ale nedaj Bože, sa niekto dotkne nejakým slovíčkom niekoho z ich tábora, tak už je to odsúdenie hodné a už sa teraz všetci zoberú a teraz všetci začnú písať, lebo čo je dôležité, musíme zachovať stádobitosť. Čiže keď ideme my jedným smerom, tak všetci to musíme tvrdiť. Kto nejde s nami, je proti nám. A čo toto je za spoločnosť? A to ako, a teraz no a teraz sa dostávame k mojej ďalšej otázke. Kto nejde s nami, ide proti nám. Ty si už druhýkrát sedíš tu v štúdiu. Nemáš s tým problém? Dokonca sa dneska celkom slušne rozbehol vo svojich vyjadreniach. Ale ja viem, že v tejto branži, v tej muzikantskej a vôbec umeleckej celkovo, je kopec ľudí s podobnými názormi ako ty. Lenže vystúpiť by nevystúpili, lebo vraj prídu o kšefty. Tak na to sú dve poznámky. Za prvé, každý si zvolí vlastnú cestu. Ten, kto nejakým spôsobom aj premýšľa a je v súlade sám so sebou, zvolí si tú cestu. Nech je hoci ako tvrdá. Druhá vec, áno, že to ja som zažil aj za sociku, že keď som tam prišiel do jednej organizácie, to bola jediná organizácia, ktorá vtedy sprostredkovala umelcov a tam mi hovoril hlavný, že no, ty si už nezahráš. A mi povedal aj vtedy. A dneska, pokiaľ mám toto isté zažívať, no tak dobre, no. A trúfam si povedať, no tak dobre, tak a čo si dneska nezahrá ten najlepší z najlepších, ktorý tu je? Ako teraz, bude nahradený niekým, kto je, ale kto je v súlade? Alebo akým spôsobom? Však ja normálne existujem tak, že žij a nechaj žiť, buďme normálni.
Ale to ja som zažil iné veci z pozadia, o ktorých nemá zmysel ani hovoriť, že to nejaký organizátor na tej príde a zistí, že tam má vystúpiť kapela, tak on radšej ide a zaplatí to, aby tá skupina nemohla vystúpiť. Tam sme dostali. Hej, napríklad Zóna. No však ale, však a, o tom presne hovorí. Alebo veľký hejt bol na Adama Urbana, Everlong, lebo si dovolili vystúpiť na jednom pódiu s Ďuricom. Tak už hneď ho označovali za fašistov. Tak ale však to je najľahšie označenie, však ne, už keď nemáš čo, tak ho nazveš nejakým takýmto. No ale pozrime sa, čo sa deje teraz v rámci scény. Zabudli na to, že oslovili síce veľa ľudí, ale pozri, čo teraz rozprávajú reperi a tí najznámejší. Jak sa oni stavajú k tejto problematike? Už to není také jednoznačné. Tí reperi si už naozaj môžu dovoliť, lebo sú veľmi známi a už sa otvorene, že Kali alebo Rytmus. Ale Mike Spirit. Mike Spirit. No a ale oni takisto ovplyvňujú. Čo im zakážu? A teraz, že bude mať Rytmus vystúpenie v nejakej športovej hale, oni tam napíšu, že aby sa to zrušilo? Možno si myslia, že to dokážu. No ale ja si skôr myslím, že nie. To je to. My, niektorí si uvedomujeme, že všetky ideologické násilnosti sú škodlivé. Pokiaľ nezačneme žiť normálne v súlade, lebo liberalizmus, no však, ale veď tam to je napísané, čo by to malo byť. A ty máš pocit, alebo niekto z vás má pocit, že toto je liberalizmus, čo sa deje? Toto všetko? Však to už nemá nič spoločné. Liberálny to znamená, že je otvorený ku každému názoru, je použijem pekné slovo, ľubozvučné, vstriecný. Existuje také slovo? Vstriecné je po česky, ale tak ide o to, hlásalo sa láska. Ja som bol ináč hrať predvčerom, som bol hrať v Prešove na jednom takom, na takej jednej udalosti, to bol taký festival a boli tam asi 400, možno 500 viek postihnutých detí. Mentálne znevýhodnených. Ale aj postihnutých telesne. Ja som tam som zažil toľko lásky, že to príde človek za tebou, tie osoby, oni ťa objímu a povedia, ľúbim ťa, ledva to povedia, a tebe, a ty sa máš chuť, že ti hlavu ide roztrhnúť od toho, jak chceš plakať. A to je to šťastie, že takto, ja nehovorím, že všetci by sme mali byť takí, ale veď to je základ, človek človeku by sa mal chovať normálne slušne a nie teraz za každú cenu provokovať a pretláčať si nejaké svoje halucinácie. Na čo? Že toto je liberalizmus. A to, čo sa dialo v poslednej dome, nemá s liberalizmom nič spoločné, však to je nejaký ja neviem, kultúrny neomarxizmus, alebo jak sa to dá nazvať. To by vám vedel lepšie Chmelár povedať, ten je vzdelanejší, samozrejme, v týchto politologických veciach. Alebo Baránek, alebo akokoľvek. No ale ja to vidím len ako obyčajný človek, ako obyčajný normálny občan. A hlavne, čo mi chcú títo tu narozprávať, táto úderka mládežníkov? A čo oni majú zažité? Čo absorbovali? Aké vedomosti? Kedy boli v práci? Ja, keď som mal 15 rokov, som išiel najprv na učňovku do 18. Bol som na učňovke, normálne som roznal z Dielne národného divadla, tam som sa naučil makať. Potom som vyštudoval konzervatórium, tak som išiel na vojenskú službu na 2 roky. Kde existovala nejaká hierarchia a bol to vlastne boj o prežitie, tak či tak. No títo, čo nezažili nič z tohto nezažili. My teraz budú rozprávať svoje vízie sveta a na základe čoho? A potom mi tu idú rozprávať ako, však dobre, to je veľmi haklivá téma, nechcem, aby to niekto zle pochopil a teraz, že to, čo sa deje na východe, tak ja to vidím tak, ale že tam si to rozdávajú dva národy, ktoré sú ale naozajstní chlapi, podľa mňa jediní v Európe. A preto sa tam všetko futruje, preto všetko dajme ich, nech tam oni si to vybavia medzi sebou, aby nemuseli tí zlí Rusi prísť sem. Lebo to, čo budeme s nimi? Na čom ich my napadneme? Čím sa obraníme? Kolobežkami a sojovým laté? Budeme po nich hádzať, aby im budeme nadávať? Náhodou, podľa mňa, ak oblež ruského vojaka sojovým laté, tak láhne, kamaráde. Nie, ale ako naozaj, a však aj tí Ukrajinci, všetka čest, však oni naozaj... Mali veľmi dobrú armádu. Ale jediná poriadna armáda, však ty si tu hovoril pred chvíľkou, že Bundeswehr celý rozpustený, kde sa tí chlapci postavia? Komu sa postavia? Postavia sa tomu, čo dokáže 2 týždne obhryzať brezu, aby prežil? Však to je úplne iná natúra.
A my tu ideme vyskakovať a teraz, však samozrejme, však to je to slabostvo, že áno, vy, dajme im tam všetko, oni si to za nás vybavia, lebo my sme s prepáčením všetci posratí. A o toto tu ide. Keď si zober, aké problémy má anglická, teda britská armáda. Tam tiež zašli až príliš ďaleko s tým transgenderizmom. Tam nemá kto bojovať, musia rušiť doslova niektoré útvary, lebo nemajú ľudí. Ten... Majú špeciálne jednotky, však ale, no, alebo, kvalitné. No, alebo ten genderový slovník, ktorý v americkej armáde sa musí používať. Keď sa pozrie na toho generála, ktorý tam chodí v sukni a tvári sa, že je žena. A títo ľudia, ako... toto je niečo neskúšané. No nie, ale tak si predstav, že toto, lebo však toto, že ty teraz ideš, vieš, že ti ide OK, hák, máš to nabité a teraz ti rozkáže hen ten týpek v sukni, lebo tu bude mať tú sukni určite aj pri... a že ide do útoku. Vieš si to predstaviť, že do útoku? Rozumieš? Ale my by, u nás by mali absolútne vymiznúť tieto hlúposti, čo sa deje. A teraz, ja som si hovoril, keď sme vstupovali do EÚ, super, výborne, dobre, dobre nám bude, fajn, treba vydržať. To, že sme všetko strátili, že už nemáme nič, no, tak, už takto je nejak zariadené vo svete, že ten silnejší pes, jak sa hovorí. Ale ja teraz zistujem, že okrem toho, že už nemáme nič, tak ešte teraz máme mysleť na to, že sa pôjde niekam bojovať. A za aké ideály? Ideály koho? Hentých? Za tie úchylné ideály, ktoré si vymýšľajú ľudia, čo majú obrovské platy a z nudy si vymýšľajú halucinácie, tak za to, za tieto ideály? Alebo tak, jak si ty hovoril, za západné hodnoty? No super! Ja ti odprisám, že tí, čo vymýšľajú tie západné hodnoty, ktoré ich pretlačajú, ktorí štrngajú zbraňami, ver tomu, že ich deti na front nepôjdu. Však to je samozrejme, že nie. Však zase nech si to ide plebs vyvaliť. Alebo otroci. To nech si idú. Otroci nech tuto, si to vyvaliť. Dáčovia nech idú bojovať. S touto úderkou komsomolskou, títo oni, o ktorých rozprávaš, tam je jeden problém, možno je to aj naša chyba, lebo sme to, alebo každý sa snaží proste s tým svojim deťom to najlepšie, čo dať hore-dole. Ale vieš, oni si myslia, že majú nárok na čokoľvek, ale povinnosti žiadne. Rešpekt žiaden. Nič. Vieš. A tam sa to celé stráca. Oni proste majú natrčenú ruku a hotovo. A on je presvedčený o tom, že on to musí dostať. Hej. Čokoľvek si on zmyslí. Chápeš? Lebo fajnový. Hej. To je no lebo nikdy v živote proste nepadol na hubu, nikto mu nepovedal nie, nikto mu je, ale ja to chcem, bach za ucho, rozumieš? Nikdy o nič neprišiel, nikdy sa nemusel o seba starať. Nikdy sa nemusel starať Loro, o druhých. Poviem, že ono to je aj týmto, že je to trošku iný záber, ale prečo sa teraz dejú tieto veci? No lebo však ten náš západ, čo ja si stále myslím, že my sme stred, ale nevadí, že... Nie, oni nás vidia ako východ, pozor. No, že oni nás vidia ako východ, normálne odpad, akože nič. Jasne. Ale tento náš západ roky, desaťročia sa zbláznil a začal produkovať. Nadprodukcia. Trvalý udržateľný rast. Stále zvyšovanie efektivity všetkého možného. Vydrancovali sa súroviny. Vydrancovalo sa všetko, už ešte aj Afrika sa vydrancovala. A teraz zistil, že proste jedna z mála krajín, ktoré majú toho dostatok na ďalšie stovky rokov, možno tisíce, ja neviem, nie som vedec, tak ale je tam. A oni sú zlí. Tak, deti, oni, tak ja si dodrbem hračku, rozoberem ju, ale tam ten, čo ju má celú, tak to je dlí, on je dlí. To je jak malé decka. Tak ideme tam. Drang nach Osten. A teraz im to poďme zobrať. No a jaké im to chce zobrať? Ešte raz hovorím. So sojovým latte? Sýria, no. Líbia, Irak. No však áno, však pochopiteľne. Však tam sa šírila demokracia, lebo tam boli náleziska nejaké, no tak sa tam musela rozšíriť demokracia. Dneska sú tie štáty na cimpr, campr, v čom nám to prospelo. Málo kto si uvedomuje, že... A mnohým sa to nebude páčiť teraz, čo poviem, ale tak prečo by som mal byť dnes iný? Málo kto si uvedomuje, že my sme teraz súčasťou toho západu a ten západ, to je proste to sú kobylky. Rozumieš? No áno. To len ide a spúšne zanechá za sebou a my sme súčasťou toho. Či sa vám to páči alebo nie, ale sme. Čiže sme v riziku. Aj, že z toho máme najmenej, to, ako to je iná vec, ale bojujeme za tie hodnoty. Niekde prísť, spustošiť, vykradnúť, vybrať, odísť. No áno, a keď sa nejaká vláda z týchto bývalých Ostbloku, jak sa tomu hovorí, východného bloku, ozve, tak no bubu.
pozor, poďor, zoberieme vám eurofondy. A toto je čo? To nie je náhodou vydieračka? Alebo ako to je normálne? Jasne, že to je vydieračka. Nie je to vydieranie? Jasne. A kde je nejaká debata? Kde je, ako... A teraz, však samozrejme, ja chápem tomu, že veľa ľudí je nasratých s prepáčením to, že čo tu bolo a rozprávky o 33 miliardách ukradnutých a podobne. A možno sú, je to pravda. No ale kvôli tomu sa už úplne degradujeme? Už padneme úplne na hubu? Ale hlavne, že revolučne zvíťažíme. A kto sa tu bude mať dobre? Zober si ministerku kultúry. Aký krik je voči jej krokom? No tak logicky, lebo však ľudia nemajú radi zmenu. Nie? Už sme si zvykli na to, že pekne v klídku robíme si, píšeme brožúrky, píšeme a uskutočneme si všelijaké zaujímavé inscenácie, zaujímavé, ale aj môžu byť umelecky zdatné. A zrazu, keď príde niekto, kto má iný pocit, alebo má iné nejaké pnutie, tak už je náš nepriateľ, lebo sme si zvykli na to, že je dobre, nie? Mne sa zdá, že tá Šimkovičová, ona chcela zachrániť tieto kostymérky, lebo tie už pomaly nemajú prácu. Všade behajú nahy títo šialenci aj po javisku všade. No ale ona proste ona siahla na tie určité fondy a na to financovanie, tak samozrejme, že treba urobiť revolúciu, lebo nepôjdem do roboty, nepôjdem sa normálne zamestnať, tak ja, kurva, s prepáčením, idem a keď držal som sa doteraz. Tak ja v 60. rokoch som musel, lebo ja som dotáciu nedostal, ja som si nevymyslel, totiž to vymyslel niekoľko projektov a dostal som nič. A tak som išiel a tiež som musel brigádovať u moje predošlé priateľky. Som bol vo Fene, roznášal som balíky. A zdravili ma tam ľudia. Hej, dobrý deň, pán Toda, nehráte dneska? Nie, nehrám dneska, lebo sa nedá hrať. Lebo nemohol som 2 roky hrať. Nemohol som si 2 roky zarábať, alebo možno aj viacej peniaze. A potrebujem uživiť rodinu. No tak, a ja som neprotestoval, ja som nechodil na protesty a nehulákal som tam akože v úvodzovkách s dezolátmi. Že, nie, no bo som bol doma, si hovorím, každá vojna trvá len veľmi krátko, niekedy aj 4 roky. Každý boj. A teraz zrazu zistujem, že sa tu začínajú nejaké veci meniť, že príde iná garnitúra, zmení si to podľa svojho, no tak poďme na námestia všetci. A prečo? No tak sme si odvykli, sme si pracovať. Rozumieš, však ja si z toho nerobím srandu, však vznikali umelecké diela, rozličné hodnoty, ja ich nejdem posudzovať, ja nie som divadelný kritik alebo niečo, ale to je presne o tom. A zrazu sa všetci pobereme a hr na ňu, lebo za prvé blondína vyzerá ďaleko lepšie ako niektoré, ako keby si dal dokopy z tých poslaneckých klubov, čo sedia teraz momentálne, že vyzbieral nejakú vzorku, že to upravíš, tak vyzerá stále lepšie ako väčšina tam z ľudí. No tak jasné, že to je nepriateľ, ne? Tak keď má 1,30 m, tak je pre mňa nepriateľ ten, čo má 1,50 m. A asi tak to je stále. To znamená, že nejaký komplex sa prejaví. A zase je to, a zase sa dostávame k tomu, a keď už to takto nejde, tak sa vymýšľajú ideológie. A ideológia sa vymyslí na to, aby sa mohla perzekuovať skupina ľudí, ktorá s tým nesúhlasí. Že to je celý čas dokola to isté. No, pôjdeme do prestávky, ale mám tu dôležitú správu, Adriánko. Aj. Neviem, či to je pre poslucháčov, ako to neviem, ale aspoň pre Šnídla, počúvaj Šnídlo, aj. Ideme na vec. Detektor lži, debata o pravde a klamstvách v politike na Slovensku aj v Európe. Jaro Naď a Štefan Hamran. Moderuje Juraj Šeliga. Juraj Šeliga. Počúvajte, Nových Zámkoch dnes o 17. môžete ísť týchto pánov troch tam pozrieť. Hej. Nejaké Castle Café, to je hlavné námestie 11. Hej. Takže tam od Hamrana, od Naďa a od Šeligu, od troch, no nie najväčších, lebo Zuzá je najväčšia, ale hneď po nej, od troch najväčších klamárov, akých kedy slovenská pôda nosila, sa dozviete o klamstvách. A ja vám vravím, títo ľudia sú na to kvalifikovaní. Toto sú klamári, oni vedia, ako to je. Možno, Norbert, na tom stretnutí v tej kaviarni začnú hovoriť pravdu. Jasne. Že ich osvieti. No oni ju hovoria celý čas, to je tá ich, to je tá jedna jediná pravda. To je ich pravda. Všetko ostatné je dezolátizmus. Amen. Ideme hrať. Chcete vedieť pravdu?
My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahojte. Aha. Dobrý deň, prajem. Dobrý. Dobrý. Deň dobrý. Deň dobrý. 0950 66 11 16. Číslo telefónové. A... Už aspoň vieme, prečo je Henry oného u Baránka s tou polštinou. Tak, a mailová adresa ranozavináčinfovojna.bz. Ľudia reagujú napríklad, to je Tomáš píše, ale to je, vzdielam vaše rozhorčenie zo zelenej politiky, nikto však neupozorňuje na dôvod, pre ktorý toto šialenstvo vzniklo. Káru Green Dealu tlačia nevzdelaní blázni súhlas, ale tí, ktorí túto agendu vymysleli, mali úplne pragmatický zámer. Je to budúce financovanie EÚ, všetko vidieť v štruktúre minulých EÚ rozpočtov a 5-ročného plánu do budúcnosti, pôvodné financovanie EÚ mixom z ciel a poplatkov vyberaných na hraniciach EÚ, podielom na DPH a tak ďalej. A toto dávno nestačí na aparát a politiky EÚ. Boli pokusy zvýšiť napríklad podiel na DPH, ale to narazilo na politické reprezentácie starých veľkých štátov, ktoré to zablokovali, ktoré si logicky nechcú viac vypúšťať svoj rybník. Tak vznikol konsenzus, že EÚ ponechá pôvodné delenie daní, ale môže si vytvoriť nové dane, ktoré si dokáže obhájiť pred populáciou. Veľmi premyslene sa zvodla ekotéma. Všetkým marketérom je známe, že smutného či trpiaceho zvieraťa alebo hinúci les má väčšiu odozvu ako čokoľvek iné. Preto ani nemá zmysel sa rozhorčovať nad cieľmi ekopolitiky. Oni musia byť nereálne, aby mohli nastúpiť sankčné dane pre EÚ. V EÚ nikdy nejde o nič iné ako o peniaze a o moc a oni nie sú blázni, bláznov si robia z plebsu a to úspešne. Podobne je to aj o nových nápadoch na spoločnú obrannú politiku. Zase nič humánne, v podstate ani ideologické, ale záblesk nových príjmov EÚ ako nového mocenského centra. No presne, peniaze. Áno, čo treba na vojnu? Love. Tri veci. No. Love je tá štvrtá. Dobrý deň, ďakujem chlapci za tento rozhovor. Mňa nikdy nenapadlo, že niekedy budem mať vnúčika autistu. Pre mňa je to najkrajšie, keď povie babka, ľúbim ťa a objíme ma. To bolo k tomu tvojmu stretnutiu. Volili sme pána Harabina a Korčoka v žiadnom prípade nebudeme. Vaša poslucháčka Zuzana nás pozdravuje. Horáček s Millerom nahrali CD proti Putinovi. Čo na to hovorí Henry? Je to ich problém, je to ich názor. Nech si každý robí, čo chce v zásade. No však dobre, veď ani ma to moc neprekvapuje. Tak no, aktivizmus sa nosí. No ahoj. hlavne budú pochválení, no. Áno, a dostanú za to nejaké peniežky. A možno nie, možno to už je z presvedčenia. Ahojte, Henry to nepochopil, Hojsík je herec, všetko sú to len pózy, on sa hrá na ekológa a milovníka zvierat, v skutočnosti mu na ničom z toho absolútne nezáleží. Hej. Mňa zablokoval, keď presadzoval obojkovanie vlkov a ja som to okomentovala vecné a konštruktívne, že to vlkom bude na škodu a doložila som štúdiu o tom, že to niekde zaviedli a tej populácii vlkov to narobilo škodu. Obyčajný pokrytecký herec, ako všetci jemu podobní, normálne majú svoje roli, Lucia napísala. Ale je to naša chyba? V podstate všeobecne to chyba, lebo tie eurovoľby prebehli aj v minulosti tak bez povšimnutia, však čo tam, ako, nie je to zaujímavé. No a bumbác a zrazu pre tých, ktorí to bolo zaujímavé, sa tam dostali a sú tam. A teraz je to, ja som zvedavý na tieto eurovoľby, lebo nie len u nás si to ľudia uvedomili aj všade vonku. Čiže nemôžu ťa predsa zastupovať vôľa ľudu, ešte raz, demokracia. Vôľa ľudu. Demokracia, demokritos, vôľa ľudu. Ako náhle poslanec alebo človeka, ktorého si zvolím do funkcie, nevykonáva tú funkciu v náš prospech, v prospech obyvateľstva, tak nech ide, nech odtiaľ ide preč. Musí byť aj forma, ako ho tým dostať odtiaľ. Mm-hmm. Tak, máme prvý telefonát, nech sa páči, počúvame. No, zdravím, tu je Peter. Zdravím. Pozdravujem pána Tóta. Mám jeho aj CDčka, aj teda trošku som aj ja brnkal na gitare. Chcem sa len opýtať, že aké používa gitary, to by ma tak zaujímalo. A druhé, také dve poznámky. Prvá k Hojsíkovi. Hojsík je niečo, obyčajný kecal, tam je dôležitý bilčík, to je vzdelaný človek, pôsobil na všelijakých zahraničných, amerických, ja neviem, všelijakých školách. Takže to je ten iniciátor aj tej rezolúcie z 18.1.2024 v Európarlamente. A druhá vec, čo sa týka Harabina, tam, čo ste spomínali, určite mu v živote nedám hlas, pretože už sklamal viac razy a má možnosť ukázať, že je štátnik. A neukázal to, pretože to, čo povedal, to dal na Kotlebu.
a vyhrala Čaputová. Tak len toľko, pozdravujem a držím palce, nech sa vám darí, pán. A ďakujem veľmi pekne. Tak k prvej otázke používam tak klasické, čo by mal mať každý gitarista, ktorý hrá či rock, pop, blues, tak jeden Fender Stratocaster, jeden Gibson Les Paul, teraz mám ešte takú špeciálnu gitaru Washburn, tri španielky, aparatúrky, efektové pedále, nič výnimočné, nič žiadne super drahé kusy, štandardné, a tým si zarábam na svoje živobytie, že ich mám a snažím sa, aby boli mne prospešné. A čo sa týka toho tých, čo tam bolo s Hojsikom alebo s týmito? Že Bilčík je. A Bilčík. No tak ja veľmi neskromne musím povedať, že ja som v 89. roku hneď po revolúcii odešiel do Rakúska študovať. Študoval som Vysokú školu muzických umení, potom ma angažovali, aby som vyučoval v Grácii na Vysokej škole pedagogické, to znamená, aby som vzdelával budúcich rakúskych učiteľov, kvôli čomu som si musel robiť vysokú školu pedagogickú. Sám, bez príspevkov, bez agitácie, bez ničoho. Čiže môžem sa ja na tieto témy vyjadrovať, keďže mám pocit, že som si svojimi vlastnými silami dokázal vyštudovať. Nemám pocit, že som ale že úplne vymletý, aby mi mohol nejaký takýto tiež vzdelaný človek rozprávať teraz, čo si mám ja. Čo si mám ja mysleť? To je základný problém. Ja som si svoje užil, odžil som si, viem, čo si mám mysleť. Mám pocit, že som nejaká vyzretá osobnosť, ktorá či na pódiu, alebo vie vyjadriť svoje názory. A nemusím sa už teraz obávať na to, že čo sa stane, keď ich vyjadrím. Máme ďalší telefonát, počúvame. Dobrý deň. Dobrý deň. Pozdravujem vás všetkých, je to Miroslav z Bratislavy a mám na vás dve otázky. Prvá otázka sa týka Infovojny ako takej, či by Infovojna mohla pozvať počas volebného obdobia 4 rokov po každé nejakého jedného poslanca do relácie, aby mohol hovoriť o svojej práci a pritom každý volič by bol vedel, by sa vedieť, že presne tak. Čo robí ako... Ale ja si myslím, že my to robíme. No ale boli takí, ktorí sa ťažovali, že nemohli sa dostať do žiadnej relácie, neboli pozývaní do vysielania. Takto. Včera tu boli napríklad poslanci za Slovenskú národnú stranu. Pán Garaj a pán Lučanský. Napríklad. A ďalší z koalície majú dvere otvorené, a nielen z koalície, aj z opozície. A poviem vám, že som písal, keďže napísal status včera, Sulík o tom, ako musíme upokojovať spoločnosť, tak som mu napísal SMS-ku, že budeme radi, keď príde, aby nám vysvetlil, ako sa tá spoločnosť má upokojovať, keďže sme videli za 3,5 roka, čo boli pri Hrante, ako sa tá spoločnosť upokojuje. Odpísal mi, ďakujem, ale neprídem. No však hovorí, demokracia jedného názoru. No. Áno. A môžem ešte jednu otázku? No nech sa páči. Áno. Chcel by som, včera som sa nikdy nedozvedel, že prečo sa NATO ako také muselo rozširovať po rozpade Varšavskej zmluvy. Bolo to nutné? Potrebovali to k niečomu? Ďakujem za odpoveď. Môžem odpovedať? Ďakujeme pekne. No rozširovalo sa preto, lebo jak som hovoril, najprv to bol obranný pakt proti tomu Sovietskému zväzu a tomu nebezpečiu z východu. A neskôr, čo je za posledné roky, môj názor je, že už není, kudy kam, už není odkiaľ čerpať suroviny, tak si treba skúsiť podmaniť a v podstate zobrať ďalšie nerastné zdroje, ktoré sú na východe. Lebo ináč by to všetko fungovalo. Oni sú, na to je vlastne taký predvoj geológov. Áno, áno. Mineralógov a takýchto áno. Ľudí. Hej. Oni sú predvoj vedcov. A keď im presne o toto išlo, že keď už to vyzeralo dobre, že lacné ruské suroviny, priateľné a nemecká technológia, a aby mohli byť číslo jedna vo svete, to znamená dokonalá technológia a lacné zdroje, z čoho mohla profitovať EÚ a byť číslo jedna vo svete, no tak bolo treba vydrbať do luftu Nord Stream 2 pre istotu. Tak. Ale veď to bolo zámienkou na vojnu aj na prvú, aj na druhú svetovú. Však jasné, no. Sám, ale veď to priznávajú aj činitelia. George Friedman to priznal, že to tak je. No. Takže... A niekomu zrejme vadí,
že by EÚ mohla naozaj, alebo Nemecko a Rusko prosperovať, lebo Nemci a Rusi spojenie medzi nimi je nepripustné a trebalo tomu zabrániť. A dneska to tu máme. Všetko o mnoho drahšie. Nehovoriac o tom, že Varšava, Rusi sa z krajín Varšavskej zmluvy stiahli po 89. A, ale kde zanechali tú svoju propagandu? Ale hybridné hrozby. Ale Američania z územia Nemecka nikdy neodišli. Máme ďalší telefonát, počúvame. Dobrý deň, zdravím, Jožo, od Banové z Nadbebrahu. Na hostia toho zdravím, nemám na neho otázku, ale skôr mám otázku na Nora a Náďa. Aďo, ste spokojní s tým, že Harabin nezvyťazil v tých voľbách? Lebo ja si myslím, že hej, lebo inak by vás znárodnil. Čo poviete na to? Áno. Vieš, ako by som sa cítil ako znárodnený? Asi ako znásilnený. Ďakujeme pekne, Noro. Čo? Veď ja som už to povedal. Veď ja som to aj včera povedal, že v tej chvíli, ako toto vyslovil Harabin, ja som prestal mať výčitky svedomia, že som volil Matoviča. Rozumieš? Dobrý deň, milá Infovojna. V prvom ročníku na vysokej škole na biológii ma učili, že uhlík je jedna zo štyroch základných podmienok života na Zemi. Boh nás ochraňuje pred týmito nevzdelancami. Uhlíkovo stopoví ani nechápu, čo je zdravý rozum. Ale ja dúfam, že strana pána Baránka bude v EU voľbách úspešná. Počúvačka Anna nám napísala. No, dúfajme. Máme ďalší telefonát. Počúvame. Dobrý deň, pani Roman Košice. Bohužiaľ som vás nepočúval dneska, lebo som v práci. Škoda. Ja to vypočujem z oznamu. Ale pre poslucháčov, že keby v týchto dňoch stretli po Slovensku chlapa, buď pešo chodiaceho, alebo na bicykli, ktorý používa parfém značky Svetená voda, má na sebe v sprednej časti slovenské tričko, zo zadnej maďarské, a 15 cm čierny kríž na krku a duhové kraťasy, tak povedzte mu, pán Korčok, už vás voliť nebudeme. Neuveríte, ale včera bol v Košiciach a ja som išiel z práce okolo 3:30 a možno po troch rokoch som videl duhu, že vyšla v Košiciach, takže dobre to má zmanéžované, ale dúfam, že mu to nevidie vo voľbách. Pekný deň. Ďakujeme pekne. A kto to chodí s tým krížom? A na bicykli? Korčok, to len tak. Nebláznite. Ale to len fakt? Tak povedal. Ja tak, už som sa zlákol. Bola hyperbola. Hej, to som nepochopil. Ospravedlňujem sa. Albert píše, príjemný deň do štúdia, pozdravujem. Chcem len Henrymu poďakovať za celkovú otvorenosť v názore presne takom, akom cítim aj ja osobne. Som milo prekvapený, že Henry sa pridal k určitému politickému smeru. Teda strana Zdravý rozum a otvoril mi tak svojím spôsobom oči, aj keď svoj rozum mám a viem, čo cítim a čo podporujem, kam by som chcel, aby spoločnosť smerovala. Klobúk dole, pán Tóth, nielen na zdravý politický názor, ale aj za hudobnú produkciu, ktorú pre nás poslucháčov tvoríte a ktoré už dlhé roky sledujem a mám ju rád. Odporúčam pustiť skladbu Mariana Grexu Dávno sprofanované slova, kde Henry hral gitarový základ. Ďakujem, Albert. Ďakujem veľmi pekne. Možno dneska už na to nebude čas na tú skladbu, ale máme čas na ďalší telefonát. A to zajtra zabudneme, tak no. Si to napíš niekde. No, dobre. Počúvame, nech sa páči. Dobrý deň, prajem Ivon Spezinka. Všetkých vás pozdravujem v štúdiu a najmä pozdravujem Henryho. Dovolím si týkať, lebo sme sa poznali jak deti v divadle. A keďže som o 5 rokov staršia, tak som ho tam vodila za ručičku. Je, krásne. A veľmi dobre sa mi počúva, súhlasím s jeho názormi a som hrdá, lebo som ho asi dobre vychovala. ja ti ďakujem veľmi pekne za to. Skvelé. No, ináč môj otec sa volal Erik v balete. Možno ti to niečo povie. Ešte raz druhé meno, Erik? Erich. Nechcem hovoriť celé meno. Dobre. Do éteru, ako sa volal. No, možno že si spomenie, že tam bol taký tanečník. No. Tak ich pamätám a bola to pre mňa druhá rodina. Veď ja som býval na Gorkého ulici, čo bolo 20 metrov od starej budovy Národného divadla. Ja som tam vlastne vyrastal v Národnom divadle. Boli to úžasné časy. Fascinujúce. Úžasné. A ja veľmi dobre spomínam. Vedela by som
aj zatancovať Labutie jazero ešte doteraz, keď som to videla 150 krát. Si dáme padete. Kur som tam bola. A vôňa divadla je neskutočná. A ešte tam bol aj taký pán Belan, ktorý bol masér. A mal také špeciálne prípravky. Také, a to nebola ani Alpa, ani nič, ale to je, ako masíroval tých tanečníkov a tie tanečníky, ja som tam vždy sedel a to bola omamná vôňa. Hej. Pán Belan, áno, nech mi je zem ľahká. Boli časy, boli, ale sa minuli, no. No, bohužiaľ. Krásne časy. Tak, krásne, veru. Dovidenia. Tak som ťa rada počula. Aj, ahoj, všetko papa. Dobré, ahoj, ahoj. No nie je to krásne, takéto. Táto vaša primitívna nostalgia sa nedá porovnať s tým, keď sa jeden môže v Bratislave povoziť na elektrickej kolobežke. Prosím, to áno, to vás, sa nedá porovnať. Hej. To je neporovnateľné. Áno. A tá chuť toho sojového latečka ho bude sprevádzať celým životom. Vždy, keď uvidíš sojové rezy, tak si spomenie na ten čas, kedy sa na kolobežke vozil v uliciach Bratislavy so sojovým latečkom v ruke. Áno, ale veď to je presne, ja hovorím, nech si každý robí, čo chce, pokiaľ neútočí na niekoho druhého. A to, lebo to je, my sme sa totiž to dostali do veľmi zvláštneho obdobia. Ja som chodil ešte do zahraničia aj počas sociku, lebo však moji rodičia boli kvalitní umelci, otec hosťoval, tak som sa tam dostal. To bol vtedy normálny kapitalizmus. Kapitalizmus. Kde bolo súkromné podnikanie, to bol ten ako liberálne podnikanie. Ale veď, my sme si vôbec neuvedomili a trošku sme zaspali to, že momentálne to nie je vôbec kapitalizmus. Dneska to je nadvláda, nie nadvláda gengov, ale nadvláda globalistov. To už nie je kapitalizmus. To už sme v podstate zajatí. Lebo pozrieme sa, koľko tu nás zaniklo prevádzok a podobne. Nič, kapitalizmus už je out, bohužiaľ. A celé to bude riadené z Európskej únie, čo si myslia, že to zachránia. Dokonca, že teraz si schválili niečo, že oni si budú môcť odvolať, kdekoľvek v Európe nejakého riaditeľa podniku alebo vedenia. Že príde podozrenie, že buď jednali nejak korupčne, čo chce, alebo že niečo nebolo v súlade. Ale nie je to firma, ktorá má zahraničný kapitál a investuje na Slovensku, ale hoci ktorá tu na vytvorená na Slovensku firma. No to už čo je? Na čo máme Interpol, Europol, všetky organizácie, MI5, proste to oni sa teraz zaoberajú čím? To len terorizmom a že nejaká komisia určí, že koho dajú dole. No čo toto je za bláznivec? Ja veď teraz som kdesi čítal, že pre nejaké dievča do školy prišlo, lebo zverejnila šmolkov, ktorí sú modrí, čo je vlastne farba v Nemecku AFD. Tak ju predvolali na výsluch. Ale kam sme to dotiahli? Ja sa stále pýtam, kam sme to dotiahli? Tento neustály boj proti a extrémizmu a podobne. A dobre. A výsledok je čo? Že v Holandsku zvíťazí krajná pravica, v Španielsku je tiež. No, však toto. Portugalsku tiež. Taliani tiež nie sú na tom. A kam sme to dospeli s týmito hlúpostiami? Toto bolo potrebné, že teraz akože naozaj, že krajná pravica? A čiže to je aká osveta? Aký je výsledok? No horšie, ako bol predtým. No. Máme posledný telefonát. Dnes počúvame. Zdravím vás, pán Vladu Križovaný. Pán Tóth, prečo ste povedali, že kam sme to dospeli? A vy sám osobne ste teda dospeli k tomu, že koketujete so zdravým rozumom, ako teda o stranu alebo hnutí. A kam dospel podľa vás slovenský volič prezidentský voľbách, keď také veľké percento dostal pán Korčok? Nie je to náhodou dobrá práca sociálnych inžinierov v úvodzovkách spojená so stratou zdravého rozumu? Ďakujeme sa vám, darím. Ďakujem pekne, všetko dobré. Ja osobne toto trošku asi zľahčím, ale slovenský volič sa rozhodoval medzi 11 kandidátmi. Všetci tí 11 kandidáti mali určitý počet hlasov. Je logické, že súčasná opozícia sa zmobilizovala, zregrutovala a dali svoj 100% svojich treba hlasov. Treba povedať za hojnej podpory médií. No že áno, že to je to isté. A dostali tieto hlasy. No, lenže keď som mal ešte na škole, naposledy v základnej 9-ročnej škole som mal matematiku, tak viem, že veľa z tých ľudí, ktorí si volilo iných kandidátov, bude teraz voliť
toho jedného, ktorý je pre nich priateľný. A určite to nebude tento pán v okuliaroch. Čo je tiež len marketingové. My si pamätajme, že aj Boris Kolár tiež nosil stále šálu, bolo to zaujímavé. Tento nosí okuliare, tak všetci nosia okuliare. Výborné. Ale slovenský volič sa rozhodoval demokraticky, ešte raz, demokraticky sa rozhodol k svojich kandidátoch, lebo tam ten volič nie je taký, že poďme jednotne a zrušme tohto a teraz musíme všetci voliť a bojovať proti menšiemu zlu. S týmto ja ale v rámci našich voličov súhlasím. A moja idea, nie, alebo moje posolstvo je bič vždy plieska na konci. A koniec je až vtedy, keď je naozaj úplný koniec. Ja. Ale čiže tuto sa teraz som zvedavý, nie, ja nie som zvedavý, ja viem, ako to dopadne, lebo mi to logicky takto vychádza. Alebo potom sa ukáže, že nemám logiku. Ja som v tomto smere kľudný. A je potrebný, pardon. Ešte jedna otázka, posledná, lebo už máme prekrátkosť času. Kedy budeme konečne hlasovať za niečo, nie proti niečo? No ale veď tá spoločnosť je tak postavená, že vždy sa hlasuje proti niečomu. Zvolíme si svojho triedneho nepriateľa na základe. Čiže triedny nepriateľ je ten, kvôli ktorému urobíme všetky ostatné úkony, aby sme z toho spravili spoločenský tlak. To je vymyslené. Každý, kto študoval psychológiu, a ja som ju študoval, tak toto chápe a veľmi ľahko dokáže čítať a veľmi ľahko odhaliť dokonca aj psychopata alebo sociopata alebo podobne. To je, stále hovorím, to je stádovitosť. Voliť proti niekomu. Ale nech mi tí povedia, že ktorí takto hlasujú proti niekomu, že toto je zlo, nech mi povedia, a čo je to dobro. A ja dúfam, že do budúcnosti sa v tomto štúdiu objaví viac ľudí z umeleckej branže, ktorí zatiaľ sú ticho, ale ten zdravý rozum ich neobyšiel. Dnešným hosťom štúdiu Juch Henry Todd, geniálny gitarista, ktorý sám o sebe hovorí, že je ten na Slovensku najlepší. Ďakujem. A ja musím súhlasiť. No a my sa rozlúčime však, Norbert. Ďakujem vám za podporu, za pozornosť. Tebe za spoluprácu, na počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra. Pán Šnídl, zajtra počúvajte, ale dajte si aspoň 3 Lexauriny. Pekný deň. Pekný deň. A keby Henry nevedel, čo je najlepšie. Najlepšie je dobre prepečený, prerastený bôčik. Sojový. Taký som ešte nevidel. Možno z boku oného korčoka by bol taký. Jeho vyrobia to pomocou tej tlačiarne. To aj už je takto. Dobre, už sa teším. Samozrejme, Adrianovi aj hostovi ďakujem. A ďakujem aj poslucháčom, divákom, ktorí a podporujem tento projekt. Ďakujem vám za pozornosť. Zajtra vysielame už poslednú reláciu. Netešte sa. Ja sa teším. A prajem vám šťastnú a veselú. Dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.